Sataníra. S mojou výškou 156 cm som vyštudovala teda kulturistiku v Čechách. Myslím si, že vtedy ako prvá Slovenka. No dobré, a ty keď si hovorila, že robíš v lese a tak ďalej, ako ty to akože... V lese. No ako myslím, tú športovú aktivitu. Vidím za tých 25 rokov, že jak sa vlastne aj naša mentalita Slovákov zmenila, čo sa týka aj mužov, aj žien, aj celkovo nadstavenie Slovákov, čo bolo predtým a aký to je dneska. 3 techniky dýchania, ktoré budeš robiť jeden celý mesiac a máš po alergii. Fakt? Prisahám. Tak nemôže to byť tak naozaj, že jednoducho sme sem zoslaní, aby sme si tu zahrali proste hru a pochopili tie veci? Zrejme je najťažšia karma a je to škola učenia. Koloria, miesto, kde nájdete všetko, čo umenie potrebuje. Máme pre vás galantériu, látky od výmyslu sveta, nemeckú kozmetiku značky Kryolan, karnevalové doplnky či párty potreby a umelecké potreby pre každého, kto tvorí. Tešíme sa na vašu návštevu na našom e-shope www.koloria.sk alebo na našej predajni Dunajská 15 v Bratislave. Keď tvoj život za nič nestojí a vyzeráš jak strašák, dojdi ku mne do ordinácie a bude z teba fešák. Doktor Barber zmení tvoj život k lepšiemu. Ahoj! Choďte kľudne na sataníru.store a môžete si tam pokúkať hrnčeky, panvice, pedofilov, natíranie, trička, mikiny, ponožky, tangoslipy, podprsenky a rôzne iné atrakcie, ktoré si môžete zaobstarať. A keď Boh vám dá, tak vám to aj zabalia, aj rýchle prinesú domov, pretože táto akcia je veľmi rýchla, kvalita je vysoká, cena je vysoká. Takže tešiť sa treba a keď chcete toho pedofila, tak pribalíme. Máme zopár v pivniciach, krmíme ich, sú dobre živení. Sice sú troška bledí, lebo na slnku už dlho neboli, ale na týranie dobrý. Sataníra. Tá ťa naučí, jak cváľať po poli bez konia. Zdravia. Ahoj. Dnes tu máme nového hostia. Ak môžeš, predstav sa nám. Ahojte, alebo dobrý večer. Večer pôjdeme. Tak dobrý večer, volám sa Soňa Sedlačková a neviem, myslím, že chlapci, keď sa budú pýtať, tak rovno aj budeme vedieť, kto som, čo som. No tak nám povedz najskôr o sebe. Teraz, jak sme sa rozprávali, tak si povedala, že si jediná vyštudovaná kulturistka, či ako to bolo? No, asi prvá v tom čase, hej. Denny, tie slúchadlá ti potom robia ozvenu. Áno, dobre, tak dám si ich sem radšej. Tak ja budem mať o 2 mesiace 45 rokov a s mojou výškou 156 cm som vyštudovala teda kulturistiku v Čechách. Myslím si, že vtedy ako prvá Slovenka, ale nikdy som sa aj nevenovala, ale využila som to pri svojej práci športovej, tak taká zábava. Jak sa študuje kulturistika? Normálne ideš do Čech na FTVšku a tam... FTV v Čechách? No, sú tam také špeciálne obory. Kulturistika, hej? A vtedy v tom čase to bolo akože novinka, že wow. Že trošku bližšie mikrofón, ťa poprosím. No, bližšie mikrofón. No a v tom čase vlastne to bolo také wow, lebo však vtedy prvýkrát bolo, že kulturistika, osobný tréner, fitness inštruktor, vtedy to boli také novinky. Veď ja keď som mala 15 rokov a začala som fitnessovú cestu, tak vtedy vlastne bolo veľmi málo fitiek. Skoro žiadne, tak to boli také začiatky. No. A čo ťa primelo k tomu, že kulturistika? Ja som len niečo hľadala, dostala som odporúčanie na jedného pána Stacha, ktorý už nežije a on bol vlastne prvý kulturista a vyhral aj zlato v roku 1975 a to som ešte vtedy nežila, tak to ma tak motivovalo a bol v tom obere výborný, že nielen to učil, ale mal aj tie skúsenosti a zážitky. Aha. A to bol tvoj profesor, áno? No, on otvoril na tejto FTVške taký špeciálny odbor a práve na toto. Kulturistika, osobný tréner a fitness inštruktor. No v Amerike to už bola bežná vec a k nám to ešte len prichádzalo v tom čase. A teda kde si k tomu vlastne prišla? Veď vtedy nebol Muscle & Fitness, neboli žiadne tieto časopisy. Ja si to vôbec nepamätám. Ja si to pamätám, lebo ja som odišla do zahraničia. Aha.
že študovať angličtinu, ale nikdy som tam neštudovala angličtinu, išla som tam proste rovno do práce. Lebo som sa sklamala v láske, tak som utekla do sveta. A tým, že som od malička športovec od prvého kroku, keď som začala chodiť, tak tam som prišla do sveta, bolo to Anglicko a tam boli veľké fitka, že wow, že tak u nás na Slovensku ešte neexistovali. Potom k nám prišiel teda prvý golem. No a velikánske, niekoľko bazénov, 100 podlaží a ja som bola z toho úplne unesená, že ja kam som sa dostala, to ešte ani Amerika nebola. No a tam bola taká výhoda, že keď v tom fitness centre si pracoval, tak mohol si robiť rôzne kurzy za zvýhodnené ceny. No a ja som to tam rozbalila proste. Tam som šla jeden kurz za druhým. Tam som vyskúšala, čo sú to vlastne prvé skupinové tréningy, čo to je vlastne byť fitness inštruktorom. Tam boli naozaj perfektné školy na to, úplne úžasné. No a v tomto športovom svete som vlastne, bola by som, že až dodnes, len teraz už som viacej v prírode športujúca ako v zavretom priestore. Tak je tá príroda je taká, akože ja radšej idem do prírody. Hej, má to svoje čaro. Takže to boli začiatky, hej? Tak, hej. Kulturistika a potom Amerika. Ne, to bolo Anglicko. Anglicko, ale vyzeralo to ako Amerika. Do Anglicka, hej? Hej, no a tam Londýn? Hej, bola som priamo v Londýne, ale po 3 rokoch som odtiaľ doslova utekla, pretože ja som nedávala to, jak je všade veľa ľudí, jeden Hyde Park, kde je proste celé Anglicko a chýbala mi zeleň, chýbalo mi... Všetci tam píli, alebo brali alkohol, alebo brali drogy, no ja som z toho bola úplne hotová, však ja som tam prišla ako Alica v krajine zázrakov, trapná športovkyňa, úplne mentálne nevyspela, tak to bolo také zábavné pre mňa, no ale som sa povedala, že toto nie je život pre mňa, takže som odtiaľ odišla, ale potom sa to tak či onak vrátilo, prišlo všetko do Slovenska, takto. A potom sa to tak či onak všetko začalo aj u nás na Slovensku, tak to je úplne jedno. Aký si mala pocit vtedy z toho Londýna, alebo to boli 90. roky? Asi predpokladám. No pocit taký, že tam všetci berú drogy a všetci pijú alkohol a jeden cez druhého tam sexujú. Takýto pocit som mala ja ako 19-20 ročný dievča. Neviem, som mala 18, 19, 20, ja neviem to úplne presne odhadnúť, ale bolo to pre mňa akože veľmi zaujímavé. Dobrá skúsenosť. A potom od toho momentu som cestovala po svete stále. Čo všetko si pochodila? No, asi celý svet. Okrem Austrálie a Nového Zélandu. To sú destinácie, kam sa ja najviac teším. Hej, na Nový Zéland sa raz musím dostať, lebo tá krajina ma veľmi láka. Ano. No a so športom? Akože trénovala si? Alebo čo Nie, si celkovo milovala som to ako vášeň. Sestra mi ukázala, aké je úžasné cestovanie a odtedy už som sa nevedela zastaviť. Dokonca som premýšľala, že tú športovú kariéru by som už ukončila úplne na vrchole vlastne mojej profesie, značky som a že budem robiť cestovanie, ale prišiel COVID. COVID ma zastavil, čo bolo super, lebo tak čo onak som bola vyhorená, takže ja som bola asi jediný človek na svete, ktorý sa tomu tešil, ja som odpočívala. No ja som tiež priznám, mne to vyhovovalo tiež, nemusí málo ľudí všade, kľud. No ale to bol pre mňa asi najkrajší čas, lebo som vo svojom živote zmenila úplne všetko. Áno? Úplne. Takže si to prekopala. Úplne. No a ty rozprávala si teraz, si spomenula nejakú svoju značku SOM. Hej, vytvorila som značku SOM. Chcela som, aby to bola najznámejšia slovenská značka na Slovensku. Asi teraz má už 15 rokov, ale nechcem klamať. To by som sa musela pozrieť na Google. Je to normálne ako ochranná známka zapísaná. A áno, vytvorila som taký športový systém, ktorý bol veľmi úspešný. Ten, kto chodí športovať a pozná golem, tak vedel. Naozaj to bolo super. Vytvorila som tam aj nejakú športovú kolekciu a veľmi veľa produktov sa k tomu nabalovalo. Trénerské kurzy a rôzne pobyty. No, bolo to úplne super. Mala som vlastne jeden krásny projekt v televízii Markiza, najväčší víťaz. Na základe toho som dostala ďalší projekt Survivor a tak ďalej. Survivor? No, ale ja som si tam donesla zranenie kolena. No. Ty si bola aj v Survivori? Prvú sériu sme nedali. Ja som vtedy mala otvorený súdny spor so svojím bývalým manželom. Ale druhú sériu áno, ale mala som zranenie nohy a s tou nohou by som tam už nevedela fungovať vôbec. Takže ty si akože bola poslaná na ten ostrov, hej? Ako súťažiaca? Hej, na tom wow, super. Tak to ostrove, no. A aký to bol zážitok? Úplnú pravdu. Áno. Zážitok, samotný ostrov, zaspávať pod holým nebom, zaspávať pri ohni a zaspávať, že nevieš, čo po tebe chodí. Ráno stávať s východom slnka bol úžasný. Ale tá mentálna, emočná hra,
to je niečo, čo není v súlade s môjim životom. Takže tam, že čo si robili tie že špekulácie medzi sebou a tieto. Mňa. Ja som prišla do sveta, kde boli samé ega a toto pre mňa bolo úplný šok. Ja úplne inak žijem, naozaj veľmi a myslím si, že verím až príliš moc v lásku a v naivitu a toto bol pre mňa úplne, že faktská nespráva zláva, že wow. Tak moje telo vlastne ma možno aj zachránilo. My sme tam šialenosť proste, že tí, čo tam boli účinkujúci, že normálne šialené hlavy. No musím povedať, že ten, kto to vyhral aj prvú, aj druhú sériu, tak sú naozaj pre mňa veľmi silné osobnosti, ale to musí byť určitým spôsobom aj veľmi dobrý manipulátor. Takže tam pre dobrého človeka, tam nemá čo robiť dobrý človek. Naozaj, tak ako to je, vám to hovorím. A obdivujem tých víťazov, lebo naozaj je to veľká vec. Koľko si tam vydržala? Ježiš, neviem, 10-14 dní. Aha, okay. My sme tam totiž nespali, nič nejedli a išli sme súťažiť a ja som tam mala vlastne úraz nohy. Najprv sa to zjavilo, že to nič nie je a keď som prišla na Slovensko, tak vlastne až 2 operácie mi čakali. Ale dala som si iba jednu, druhú som už odmietla. Až takto, hej, že normálne. No, rozčistený meniskus a mala som tam ešte krížový väz úplne v prdeli, ale... No, vyskakuje noha, drží, ale viete, my športovci, viete, jak to je? Tak to hovorí. Nikdy sa Športov trvalé invalidite. Ne. Nevzdávať sa viera a vytrvalosť, to sú najsilnejšie parametre v mojom živote. Viera, vytrvalosť a nikdy sa nevzdať. Mám jedného kamoša, to je taký starší chlapík už a on bol hokejista celý život. A teraz hovorí, že proste, že on každý jeden týždeň musí ísť ku chlapíkovi, ktorý ho musí napraviť, akože mu zatlačiť proste celú chrbticu, lebo to dáva tak povyskakované z toho hokeja, z tých nárazov a tak ďalej, že proste to je koniec. On sa zohne a sekne ho proste a najväčšie bolesti a že tiež operácia, ale to je také, že to by asi to nechce riskovať, takže radšej podstúpil takéto nápravné terapie. No dobré, a ty keď si hovorila, že robíš v lese a tak ďalej, ako to robíš v lese? No ako myslím tú športovú aktivitu. Samozrejme, ja už som myslel na tú športovú aktivitu, to som ale nepovedal, takže to som myslel, hej, že... No pozri, ja som jedného dňa už bola unavená z toho, že stále som iba zavretá. Vo fitku som zavretá, doma v home office som zavretá, keď školím som zavretá, proste stále som bola zavretá. Interiér. Hej, takže to musím zmeniť. Kúpila som psíka a každý jeden deň som bola v lesoparku a to bolo pre mňa úžasné. Vtedy som pochopila, že život, ktorý žijem, nie je pre mňa úplne iný život. A tak som začala cvičiť v lesoparku. A dobre, ako sama, alebo tam aj... Nie, normálne, len tak som dala na internet, že kto chce, pridajte sa. Vlastne do dnešného dňa, to sú 4-5 rokov a tam trávim čas. A dokonca to skončilo tak, že som sa už nevedela potom vrátiť naspäť do fiťa. No tak áno, lebo v tom otvorenom priestore je to niečo úžasné. A tu sa chcem opýtať, že a takto koľka ti chodili napríklad, že... Ne, to si mala raz denne taký tréning? Hej, no nemali sme to každý deň samozrejme. V určitom veku, keď si žena príde... Ale iba raz za deň, keď to bolo. Áno, hej. Ne, že napríklad do obeda, potom po obede. Jak to býva vo fitku, že tréner si tam zavolá partiu, potom si zavolá partiu ďalšiu. Aby si vedel, tak toto boli akože také skupinové alebo workout skupinový tréning, vieš. To je o mnoho príjemnejšie, sme tam väčšia skupina, tá energia sa tam akože medzi nami potom prúdi, je to super. Ja potrebujem cítiť ľudí, vieš. Pre mňa je to proste energia. Už aj to, že ty tu sedíš, cítim úplne inak ako ty. No, neviem to vysvetliť, ale tak to je. No. Ešte bližšie ten mikrofón ťa poprosím, že čo najbližšie, pritiahni si ho kľudne. Okay. Aj otoč na seba. Na koľka ti chodili? No, ja vám poviem inak, ako to naozaj je, keď športový svet funguje následovne. Vždycky je to na niekoľko sezón. A strašne veľa ľudí začne cvičiť a za chvíľku je tam len pár ľudí. Tak toto funguje. Toto je realita. A hlavne je to takto s mužmi, so ženami. Ale ja vám poviem ešte jednu veľkú vec, ak chcete. Tak to je tá, že keď som začala svoju športovú kariéru ako trénerka, tak muži boli tí systematicky pravidelní, nemeškali, vedeli, čo chcú. A ženy sa vyhovali na menštruáciu a dneska ma bolila neviem čo. Po 12-15 rokoch sa to zmenilo, že sa to začalo byť úplne opačne. Ženy chodili na čas, išli ako motor, žiadne chýbanie, menštruácia a chlapi neskoro chodili, furt si niečo vymýšľali, tak takto sa to zmenilo. Ty si to videla všetko z toho nadhľadu, že vlastne jak to celé funguje, ja že? vlastne vidím za tých 25 rokov, že jak sa vlastne aj naša mentalita Slovákov zmenila, čo sa týka aj mužov, aj žien, aj celkovo nadstavenie Slovákov, čo bolo predtým a aký to je dneska. A ako sa to zmenilo? No, takto. Je to o výkone,
výkone a výkone. Samotná krajina Slovenska má žltú farbu, takú inú vibráciu a tá vibrácia je naozaj výkon. Ja keď som sa o tom rozprávala s mojím majstrom, že ako vníma Slovensko, tak povedal, že vy ste preťažení a že všetci sme veľmi v tom soláre. Výkon, my musíme niečo získať, my musíme niečo dosiahnuť, my musíme. Mm-hmm. A aj kolektívne nastavenie inak Slovenska je také, že my sme ako keby viacej poddaní. Neviem, áno, no neviem, to sa hovorí. Áno, že... Hej, je to tak. No a toto sú teda veci, ktoré keď dokážete ako keby odstrániť alebo zneutralizovať, tak úplne inak zrazu budete žiť. Aj keď v tom systéme ste, ale žijete si svoj vnútorný systém. Tak Slovensko sa veľmi zmenilo v tom, že ľudia idú na výkon. Výkon. A keď sa bavia, tak potrebujú na to alkohol, potrebujú na to ľahké drogy. Ľudia nevedia ako keby žiť so sebou vnútri. A lenže odpoveď je tá, že nikto sám pred sebou neutečie. Ale vždy sa stane situácia, že vesmír niečo prinesie a či chceš alebo nechceš, sám sebe do očí sa pozrieš, jedného dňa to príde. Zväčša to býva cez bolesť. No my toto práve riešime dosť často. My sa zaoberáme aj rôznymi našimi slovanskými predkami a ako to tu bolo, čo to tu bolo a to, čo ty hovoríš, dáva takisto zmysel z toho pohľadu, pretože naozaj je pravda, že my sme tu uzamknutí v niečom, čo nám vôbec není patriace. A trvá to už možno okolo, no už to trvá dlhšie pravdepodobne. No začalo to práve, my sme uvažovali nad tým celým v podstate už od príchodu Cyrila a Metoda. Okay. No lebo tu Slovania mali úplne iné akože predispozície a tak ďalej, ako nám je hovorené. No ale dobre, ty hovoríš, že ty cítiš, že sa zmenilo, hej? Že išli sme v podstate od zodpovedných mužov k nezodpovedným mužom. To som nepovedala. Ale akože, čo sa týka cvičenia, hej, minimálne. Takto. Poďme, že cvičenie... Ale ešte bližšie ten mikrofón, nejak ťa to poprosím, lebo nejak to má slabúčko. Cvičenia, tak tam naozaj som to videla, ale nehovorím, že sa to všetkých týka, ale zrazu som videla pri tej práci, že tí vrcholoví manažeri, podnikatelia a tak ďalej boli dve sorty. Tí, čo išli na výkon, jasné pravidlá, systém. Hej, mám takých klientov veľa. A potom tí, čo stále nič nestíhali. A mali vždy nejaké ospravedlnenie, nejakú výhovorku. No, tak toto je akože naozaj s mužmi v poslednej dobe. A so ženami je to opačne. Nepoznajú výhovorky, idú. Ženy začali viacej do tej mužskej energie, do tej síly, výkon, lebo naozaj je toho na nás veľmi veľa. Ja tomu veľmi dobre rozumiem, lebo sama som vyhorela, sama som stále išla na výkon, či to bol výkon tréning, výkon firma, keď už som bola úplne KO, došla som domov, tam ma čakal muž, tam ma čakal pes, tam ma čakalo dieťa, čiže ja keď som zavrela oči, vtedy bol pokoj, keď som otvorila oči, začalo rodeo. Takže presne viem, o čom hovorím a ako hyperaktívna športovkyňa som si myslela, že mňa sa to netýka, no a tak som vyhorela, že som sa 4 roky z toho dávala dokopy, čiže presne viem, o čom ľudia rozprávajú a presto všetko, že 25 rokov, 30 rokov sa venujem duchovnému ako keby takému vedomému životu, tak to muselo prísť. To už bol ako, jak sa to povie, bol ten moment, keď som sa konečne oslobodila. Takže vyhorenie je vlastne dar. Len to si ľudia ešte neuvedomujú. A povedz, ako to je, že ako sa cítiš, keď vyhoríš? No, často sa zatváraš doma, robíš sa, že pracuješ, nepracuješ, niekedy môžeš mať problémy so spavosťou, zrazu nevieš, čo sa s tebou deje, ľudia ti začínajú liesť na nervy, nechce sa ti toľko ako predtým. Máš menej záujmu o spoločnosť, menej záujmu o sexualitu, menej záujmu byť tu pre dieťa, pre hoci koho a proste máš len také, že sa chceš schovať. A veľa ľudí je takých, ktorí sa s prepáčením, neviem, či môžem hrešiť, troška Nie, tu to môžeš, áno. Že sú vyhorení, ale oni to ešte naďalej potlačajú, že lebo ja musím sa postarať o rodinu, mám firmu, musím zarábať, viete, čo myslím. A veľmi veľa ľudí takto žije, aj slobodných mamičiek, že vlastne veď my musíme, my nemusíme. No je zaujímavé, že napríklad, nespoviem si, ktorá poisťovňa, ale teraz už jedna z poistiek je aj na vyhorenie. Že normálne dávajú poistku, keď máš oficiálne doklad od doktora, že si vyhorel, tak 2 roky máš nárok na plat. A... To som vôbec nevedela. Toto bola tiež taká zaujímavá vec, čo som minule narazil. Že existuje už normálne syndrom vyhorenia a už je uznávaný aj dokonca poisťovňami. Hej, syndrom vyhorenia. No, najväčší ukazovateľ, že si vyhorený, je problémy so spavosťou. Ak máš problémy so spavosťou, to už je vysoký level. A potom už prichádzajú depresie. Hlavne, ako keby netreba predtým utekať. Ja som vlastne vôbec nevedela, čo sa so mnou deje. Mne to všetko prišlo, až keď bol COVID, všetko sa zastavilo. A ja som vtedy začala byť chvíľku sama so sebou v kľude a hovorím si, že
preboha, veď ja som asi vyhorela. Tam prišlo to uvedomenie, v tom, keď som sa zastavila. Dovtedy som absolútne nevedela, že čo to môže byť. A začala si sa teda venovať aj tomu, že ako s tým pracovať, ako to vyriešiť? Áno, začala som iba odpočívať, ale začala som odstraňovať všetko to, čo v mojom živote mi spôsobovalo to, že som nebola šťastná. Ja som vlastne nebola šťastná. Dá sa byť vôbec šťastný v tejto spoločnosti? Dá. Ja áno, prišla si šťastná, hej, teraz, hej? Lebo málo ľudí poznám, ktorí môžu povedať, že sú šťastní. Viete o tom, že myseľ vás vie zabiť, ale myseľ vás vie aj vyliečiť. Ale ešte niečo viac ako naša myseľ, a to je náš vnútorný duch. Takže že duch je činiteľ toho, ako bude vaša myseľ a vaše emócie fungovať. Takže toto treba spájať. Že mentálny, duchovný, emočný a fyzický svet je veľmi dôležité vedieť spájať. A tuto na Slovensku zatiaľ nepoznám ľudí, ktorí by to robili. Niektorí sa venujú len tej duchovnej, duševnej činnosti, niekto len ten fyzický, niekto len ten mentálnej a každý sa na niečo akože špecializuje, ale on to treba vedieť. A dá sa to vôbec? Lebo to musí byť extrémne náročné. Není to náročné? Dokážete to aj vy. Hej, a ako sa ti to podarilo? Kde si získala tie vedomosti, alebo ako si sa k tomu dostala? Získavala som tie vedomosti od prvého momentu, kedy som prišla do maminho brúška až do dnešného dňa, vysvetlím. Vyhorenie vlastne znamenalo, že ja som bola nechcené dieťa od obidvoch rodičov. Čo vôbec nevadí, vy s tým viete žiť, vy žijete ako survivor, že boj o prežitie. A častokrát vy ani neviete, s čím prichádzate na tento svet, ale to sú veci, ktoré vás ovplyvňujú. A ja som na základe tohoto poznania, že ja musím prežiť, keď ma tu nechcú, vytvorila celú svoju identitu a svoju realitu. A ako si prišla na to, že ťa nechcú? No, mám úžasného majstra 20 rokov a predtým ešte jedna pani na ňo pripravovala a s tým som tak postupne išla step by step. Ono to celé všetko prichádzalo. A ja som toho vedela dávno, však mamina aj to tak zo strany rozprávala, ale nevenovala som tomu pozornosť. Ale ja vám teraz poviem takú vec, ktorú neviem, či viete. Máme dve veci, keď prichádzame na svet. To je duch alebo duša a naša osobnosť. Osobnosť alebo identita je menná, ale duša sa nemení. Že na základe toho, kde vyrastáte, čo dostávate, čo vás ovplyvňuje, vy vytvárate svoju osobnosť, svoju identitu. No, my hovoríme o tom v podstate, že je to tak, že my by sme mali mať živatmu. To je vlastne ten duch, ktorý sa sem reinkarnuje a dokým nepochopí, o čo ide, tak dokým sa to bude tak točiť samsáre. Dobre hovoríš. Jak vrtula. No a to je tá živatma. No ale ešte je aj duša. No a potom my sme tu vlastne zhmotnení len. No, máš hmotu. Keď sa štípneš, to je tvoja hmota. No ale skutočnosť, tá hmota je len v podstate vec, ktorá je využitá ako vozidlo pre tú živatmu. Áno. A my že my tieto všetky veci vieme. Len ty to hovoríš z iného pohľadu uhla. Áno. Ale dostávame aj emócie a dostávame aj myseľ a je to krásna práca, lebo s tým vlastne pracujeme. No ale vieš, toto napríklad, tieto informácie, o takéto informácie podľa mňa ukrátených, možno že aj 80% väčšiny populácie. Áno, je. A otázka, aj keď tie informácie majú, ľudia možno nevedia, ako s tým pracovať. Oni ale, vieš, ty si predstav, že taký bežný človek proste musí chodiť do práce, hej, ide ráno sa zobudí, ide do práce, tam odpracuje v nejakej kancelárii alebo niekde inde, v nejakej továrni, potom ide domov z práce, zoberie deti, sa s nimi niečo naučí, naje sa, pustí si televízor, zaspí, zobudí sa a takto ide jak vrtulka stále do kolečka. Čiže vlastne oni nemá čas nad tým premýšľať, aký mu niekto povedal, on čo blázniš tu, prosím ťa, jaké duchy, čo to tu mi tu. Čiže oni proste nemajú čas premýšľať nad tým a to je rozdiel medzi niektorými, že niekto si nad tým dokáže nájsť čas nemajú, alebo nechcú, alebo nevedia. Alebo nevedia, áno. To je nevedomosť duše. Ale to už nikoho neospravedlňuje. Lebo tie informácie dneska už sú. Ale vidíš, že kopec tých ľudí potrebuje tú pomoc. Ale je to aj preto, pretože niekto tomu hovorí presvedčenie, niekto limit, my tomu v našom inom svete hovoríme, že elementále. Oni sú častokrát silnejšie ako ty, oni ťa ovládajú na to, že ťa nepustia ani do toho procesu. No dobré, ale to ty hovoríš o niečom takom ako programoch. Ja napríklad som dvakrát doslova do písmena ukončila vzťahy s mužmi, ktorých som hĺbkou svojho duše a srdce milovala.
ale už som proste nedokázala viacej fungovať s nimi, s tým všetkým, čo mali okolo seba, neboli ochotní s tým spraviť. Lebo to sa nedá, že jeden sa ťahá a ten druhý ťahá opačným smerom, lebo vás tá energia, ktorú má okolo seba, potom sťahuje dole do nižších vibrácií. Takže mne sa stala aj takáto situácia, nebolo to príjemné, ale na druhej strane som zase prišla na to, prečo to tak bolo. Lebo vlastne len som si ako keby hľadala taký ten podobný princíp toho, ako bol môj tátino. No, takže ono to všetko má svoje súvislosti, ale keď môžem, ešte by som dopovedala to vyhorenie. Ako som to hovorila, že to vyhorenie bol najväčší dar, lebo vlastne na tej energii, alebo na tom presvedčení, že mňa tu nechcú a ja musím ukázať niečo, ja musím niečo dokázať, som vytvárala celú svoju realitu. Biznis, vzťahy partnerské, vzťahy pracovné, kamarátske, vzťah so svojou dcerkou všade. Teraz si zoberte, že keď vy vyhoríte, znamená, že celý váš systém vlastne skolabuje. A to je najlepší proces na to, aby ste začali odznova robiť to, čo vy ako duša alebo ako identita chcete žiť a prijať tú zodpovednosť sám za seba, že takto to chcem. A môžete to vytvárať odznova. Čiže to vyhorenie preto je najväčší dar, lebo ja vďaka nemu som pochopila, že som slobodná. Ale bol to 20-ročný proces. Vlastne ja som musela 20 rokov na sebe pracovať na to, aby som mohla vyhreť. A potom prišlo to najkrajšie. Hovorí sa o tom, že v podstate každý, kto tu je, tak, no nie každý, ale niektorí, ktorí sú tu a majú tie životmi, tak práve oni musia nájsť ten svoj dôvod, kvôli čomu tu boli zoslané. Hej? A keď to nájdeš, no tak potom už ťa čaká iba cesta do nekonečnej lásky možno, alebo také niečo. Veríš v lásku? Veríš v lásku? Ja 100%. A kde ju cítiš? Tak... Otázka, kde ju cítim. No v hrudi. A cítiš, že ja ti teraz vysielam lásku? Tak to teraz necítim. Ale vysielaš? No lebo je rozdiel aj medzi láskou a medzi ľúbosťou. Lebo napríklad, preto my sa venujeme aj tým veciam ohľadom toho starovekého nášho, tých predkov starovekých, lebo v Amerike, keď niekomu chceš povedať, že ľúbim ťa, tak povieš I love you. Keď to povieš psovi I love you. Alebo deti ti povieš, že ľúbim ťa, ty povieš I love you too. No ale u nás máme tieto slova rozdelené do rôznych kategórií a každé znamená úplne inú frekvenciu. To znamená, že je len pravdepodobné to, že my sme o mnoho starší národ, ako nám rozprávajú, že sme. Lebo o tom svedčí jazyk. Teda jazyk, slovo. My máme najviac, takže... No a vysielaš teda lásku, hej? Všade sa snažíš šíriť lásku? Všade nie. A bola si aj predtým taká, alebo až po tom vyhorení tvojom? Nie, bola som malý Napoleon. Aha, okej. Doslova. Panovník. Jak ten punes, viete? Presne. To, ja keď zaverám oči a idem späť, tak ja sa smejem, že ja som bola malý funes. Úplne doslova do písmena. Hej. A ešte taký malý chlapček, malý funes, hej. Takže normálne si sa pretransformovala, hej? Až si pochopila si, že všetky tie tvoje chyby ťa viedli k tomu vyhoreniu a to vyhorenie ti pomohlo. No chyby, alebo skúsenosti. Hej. Nazvime to skúsenosťami. Hej, ja napríklad som za to veľmi vďačná, lebo získať mentálnu slobodu je krásne. Získať takú duchovnú slobodu je nádherné. Aj fyzickú, neviem, či tomu rozumiete, lebo ja keď idem do obchodu, tak si poviem, dobre, láska moja, telo moje, ideme kupovať, čo potrebujeme. Hej, takže pre mňa, že obaly a ceny vôbec nehrá žiadnu rolu, ja kupujem naozaj to, čo ja milujem a moje telo má rado, že tá manipulácia je krásna vec, že keď naozaj na sebe pracujete, prídete do momentu, že potom už nie ste manipulovateľní okolím, ale to už je vlastne vedieť sa napojiť na svoju vlastnú vnútornú intuíciu alebo takého vnútorný hlas, jak sa hovorí. No, my tomu hovoríme programovať. OK, aj to môže byť niekto. My si programujeme. Ale to reálne si programujem ja. A čo si naprogramoval, povedz? Čokoľvek, čo si naprogramujem, proste sa okamžite premenete v priestore. Napríklad idem na bicykli, idem po chodníku, predo mňou je nejaký chlapček alebo niečo, hovorím si, zazvoním na čo, že on uhne. A on uhne. Výborne. A rôzne iné situácie, takéto sa dejú aj na parkoviskách, no proste skrátka, kdekoľvek sa ocitnem, že keď som zistil, že tieto veci naozaj reálne fungujú, tak dajú sa normálne využívať. Samozrejme, že ich nezneužívam, že by som niekomu ubližoval alebo niečo podobné, ale naopak sa snažím ísť tým priestorom tak, aby som sa vyhol všetkým možným nejakým kritickým situáciám alebo niečo, s čím sa nechcem proste stretnúť, lebo je to pre mňa zbytočné míňanie energie.
Napríklad, keď niekto je na mňa drzý a začne vykrikovať, tak ja sa na ňa usmejem, idem preč. Veľmi dobrá Ale pritom by som mu akože kľudne mohol jednu flásnuť a uletel by, ale proste prečo by som to mal robiť? Ja sa na ňu usmejem, pomyslím si, ty blázon, nerózny. Však to ti na srdce nerobí dobre. Čiže ja sa už tiež nestresujem ani nič takéto, takže ja som tiež, žije si v podstate v kľude. No a tieto veci programovania, to normálne reálne funguje. To sú veci, ktoré sa normálne... Ale to som chcel povedať vlastne, že máme tiež takého jedného pána, ten vlastne tvrdí, že tieto veci dokáže robiť len človek. No a údajne medzi nami akože není veľa človekov, hej, že, no vo svete ako celkovo, hej, že je tam veľmi veľa rôznych iných, nazvime to rás, ktorých není človek. Preto sa deje také zlo na svete a preto sa dejú také veci, aké sa dejú, pretože tam není človek, lebo človek neurobí druhému zle, pretože človek má svedomie. Ale niektoré tie iné bytosti, ktoré vyzerajú jak človek, ale znútri nie sú človek, tak tie dokážu veľmi ubližovať, robiť zlé. A však vidíme to, čo sa deje vo svete naokolo, čiže my to tiež to veci vieme. Ale ty to vieš z iného pohľadu. No, ale spomenula si nejakého majstra? To čo znamená teda majster? Áno, ja som za to veľmi vďačná, pretože mala som úžasného majstra, ktorý bol zároveň klinický psychiater a zároveň veľký mystik. Čiže nemala som len, jak to niekto nazýva, že mystika, ezoterika, neviem čo, lebo ja napríklad slovo ezoterika alebo holistika už nemusím. Napríklad schovajú sa za to veci, ktorými nerezonujem, to je jedno. Takže tento svet, keď sa spojí, máte niečo, čo mne dávalo životný zmysel. A keby tohto človeka nebolo, neviem, ako by som skončila. Či na linkoch, či sebevražda. Ja som bola veľmi nešťastný človek. Nenávidela som svoje telo, svoju rodinu, tento svet. Nevedela som sa zaradiť, bolo to hrozné. No, bolo to naozaj hrozné. Ale dneska viem, že to tak naozaj malo byť, lebo keby to nezačalo tak, ako to začalo, dneska by som nebola tam, kde som. A ako si ty hovoril, sú tu všelijakí ľudia. Tiež mi veľmi dlho trvalo a 10 rokov som predtým utekala, aby som aj ja vystúpila zo svojho tieňa. A zrazu robila a ukázala ľuďom, ako sa to dá úplne inak. Bolo to veľmi veľká zodpovednosť. A vy keď pracujete s ľuďmi, vy otvárate ich srdce a tam sa nachádzajú také pandoríne skrinky a pracujete s ich mysľou a tam sa nachádzajú také pandoríne skrinky. Veľmi veľa ľudí, ktorí sa volajú už liečitelia, alebo idete na také workshopy, alebo mentori. Úprimne poviem, že možno si ešte ani neuvedomujú, aký veľmi tenký ľad je to, keď pracujete s ľuďmi. To musí byť veľmi zodpovedné, pretože my si potlačujeme naozaj traumy, o ktorých možno ani nevieme. Mala som priateľa, ktorý tomu neveril, tak som si raz robila taký jeden proces a nakoniec videl sám, ako je v škole, ako prežíva traumu, ako si pamätal, aké má nohavice a že vlastne on chodil do školy a každý deň pre neho to bola 8-ročná trauma. 8-ročná trauma, neprijal systém, neprimal školstvo, z 5 škôl vyhodili a tak ďalej. Bol rebelom, ale tá energia mu zostala a to rebelstvo sa potom v tom čase, keď už prišla 40-ka, lebo 4 znamená, že sa začína otvárať vaše srdce, začínate si uvedovať sám seba, začínate sumovať, čo máte radi, čo nemáte radi a idete do svojho ja, tak vtedy prichádza naozaj veľká transformácia pre ženy aj pre mužov. A kde sa to kedy stalo to vyhorenie? Vyhorenie mi prišlo... Dobre, inak si múdry, veľmi rýchlo reaguješ. Neviem. Poďme naspäť. Kedy bol COVID? Kedy prišiel COVID? 20. 20 podľa mňa, 19, no? Tak 4-5 rokov dozadu, tak nejak? 20 a ešte rok predtým to trvalo, ale nevedel som, čo sa so mnou deje. Takže už prišla akurát tá tvoja štvorka vlastne. Prichádzalo to, hej. Prichádzalo to. Tak... No? Takže tým, že v 40, hovorí sa, že 44 v podstate, že chlap, hej, dosiahne ten... 44 je, že buď chceš, alebo nechceš. Áno, že to je ten vek, kedy už skutočne dospejeme, hej, už sa tam blížime. Takže, nemusíte. No. Môžete, nemusíte. No dobre, zatiaľ sme tínedžeri. Veľa ľudí sa ma pýta, že prečo to Soňa tak boli? A ja poviem, pretože to je jediná cesta, ako sme ochotní rásť. Lebo keď nám je dobre, nemáme potrebu. Áno, jasné. A najľahšia vec je čo? Dýchanie. Hej, a nikto z nás si teraz ani neuvedomujeme to dýchanie. Je to najľahšia vec na svete. Ja si to veľmi dobre uvedomujem, vieš prečo? No, lebo mám externú alergiu. No, alergiu mám. Takže ja si to teraz veľmi uvedomujem, lebo ja sa teraz moc nevyspím.
Ja na to neberem nič, ale už som si musel tabletku a nefunguje to proste, lebo tá palina a ambrozia, to keď kvitne, tak to proste peklo pre mňa. No a ja dýcham len na 10% podľa mňa, čiže ja si to uvedomujem veľmi dobre. Ale áno, väčšina si to neuvedomuje, jasne, že je to bežná vec. Ti také 3 techniky dýchania, ktoré budeš robiť jeden celý mesiac a máš po alergii. Fakt? Prisahám. Prisahám. No dobre. Ale do toho kľudne to môžeme celý mesiac točiť. No ale potom už tá alergia nebude. No? Ale ja že nebude tak či tak, lebo už akože príde zima, hej, hovoríš. No rozumieš ma, teraz to obdobie trvá asi mesiac. Ne, je to až do novembra, do začiatku novembra. Mala som alergiu a mám celoživotne. Tiež? A teraz nemáš. Vieš čo, úplne iné príznaky ako kedykoľvek predtým. Ľahké príznaky. Aj teraz troška zauhnení nos, ale ľahké, napríklad hemeroidy sa s tým veľmi rýchlo dajú dať preč. Dýchacími technikami. Ale nie sú to Wim Hof, nie, toto sú úplne iné. Môžem vám to aj ukázať, je to veľmi jednoduché. No poďme na to. Pozrite sa. A veľmi dôležité je pri týchto technikách, aby ste stáli, pretože tam, kde pracujete s bránicou, sa nedá sedieť. Aha. A je to, že nádych ústami a výdych nosom. Vám, že mi nepôjdu sopliky a vyzerá to takto. 10 minút, máš zavreté oči, pracuješ bruchom. Veľmi ťažko sa, lebo ľudia na začiatku chcú pracovať hrudníkom, pracuješ bruchom. Najviac tým majú problémy muži. Asi áno, no, to by som mal hlavne problém. podnikatelia, keď prídu ku mne dýchať, tak napríklad toto dýchanie nedávajú. Potrebujú trocha času. No ale počkaj, akože skrz toho, že nedýchajú cez brucho? Nie, celkovo. Nádych ústami. Skús to. Výborne. Uvoľni sa. Tak, a dýchaj. A buď uvoľnený. A 10 minút a zavri oči. Potom si to dáme, keď skončíme tento podcast. Potom je druhé dýchanie, to je veľmi jednoduché. To je ako psík. Aha. Cez ústa. Áno, ale brúškom. To je veľmi dôležité vedieť pracovať bruchom, nie hrudníkom. Ty potom ukážem. Častokrát, keď som to začala robiť, tak napríklad moje prvé dýchanie bolo, že som mala opicu. Lebo ja už vôbec nepijem. Ale keď niekedy si dám drink, pre mňa jeden pohár znamená brutálny jeduš. Naozaj takto. To keď veľa dýcháš alebo veľa medituješ a pracuješ už proste so svojou vlastnou energiou, jednoducho naozaj všetky tieto veci, to proste telo už nechce prijať. A ja hovorím, ja mám opicu, nejdem dýchať, že ja sa asi toto, že poď dýchať, že to ti urobí dobre. V tom momente som nemala opicu. Bolo to úžasné. Potom som takto dýchala každý jeden deň a úplne neuveriteľné výsledky som mala. A stala sa mi situácia, nie je to tak dávno, 3 mesiace dozadu, 3,5. Prežila som si veľký šok, traumu, naozaj niečo, čo som vôbec nečakala, že by som vedela zažiť. Práve pravidelným meditovaním od rána do večera a dýchaním a rôznymi technikami z neurovied som sa do týždňa, do 2 z toho úplne vyhrábala. A to sú tie momenty, keď vlastne som pochopila, že to je jedno, koľko kníh prečítame. To je jedno, koľko rokov, 20 alebo 25 rokov, proste máme nejakých majstrov. Alebo meditujeme, alebo dýchame. Dôležité je, ako každý jeden deň robíme to, že pracujeme, aby sme boli vo svojom vnútri, v celiství. To je veľmi dôležité. A to je to, čo my sa naozaj máme na tomto svete naučiť. Lebo ľudia sa skrývajú za holistiku, za ezoteriku, za majstrovstva, za neviem čo. Ale ja tiež sama som pochopila, že skutočné poznanie a to, na akom leveli si až vtedy, keď ty reálne tie veci naozaj robíš. Pravidelne, systematicky a vnímaš tie zmeny životné okolo seba. Tak to je asi najťažšie, hej, urobiť tú pravidelnosť niečomu, hej, čomukoľvek. Takže vlastne u mňa až v 44 rokoch prišlo k tomu, že 44, vidíš, presne, že takto to má vyzerať. A 44 rokov som potrebovala transformovať, aby som sa do toho momentu dostala. A ako vyzerá teda tvoj deň? Poviem vám, že vôbec to nie je jednoduché, bola to strašná robota. Nechcela by som druhýkrát ísť od začiatku. Fakt. Nie je to vôbec jednoduché. Teda ako vyzerá tvoj deň, dajme tomu. Povedzme si. Áno. Pravidelne cvičím 3-krát do týždňa, viac už nie, pretože som žena a pochopila som, že v ženskej energii my nepotrebujeme tak veľa výkonu a tak veľa energie. Svaly sú pre mužov. Žena sa má udržiavať milá, jemná, pekná. Takže to je prvý bod. Každú stredu dýcham ráno. Zanesiem dcerku do školy a dýcham. Podľa potreby. Keď mám napríklad, že sa necítim dobre, že mám nejaké PMS-ko, viete mi ženy, tak rovno idem do nejakého procesu. Meditujem každý útorok.
Hej, cvičím 3-krát do týždňa, čiže každý jeden deň niečo robím a každé ráno si čítam svoje afirmácie na seba, na svoju prácu a na svoju dcerku a každý deň ešte meditujem 10 minút, kde si vizualizujem svoj život. Že ako keby je to veľmi dôležité urobiť si taký plán a držať sa ho. Vizualizuješ si život, ktorý chceš žiť, alebo ktorý žiješ, alebo ďakuješ za to? Vizualizujem si to, čo vidím, že toto teraz sa so mnou deje. Robím to tak, že to sa už deje. Áno, treba, áno. Hej. Som vďačný za to. Programuješ. Programuješ. Skutočnú hodinovú meditáciu útorky. Tak teraz to aj rozbieham, dneska 20:30 sa ľudia môžu pripojiť, majú to zadarmo, takže každý útorok 20:30 sa medituje, keď sa vie pravidelne cvičiť. A kde sa môžu pripojiť? U teba? Na Insta? Zoom, hej? Hej, dala som na Instagram a na Facebook proste ten link, tak môžete to dneska vyskúšať. A samozrejme za každým bude úplne na meditácia, lebo ľudia nevedia, čo to je meditácia. Áno. Niekoľko druhov. Na zdravie, na energiu, na vyčistenie tela, na dobitie, ale potom sú aj veľmi silné očistné meditácie. A v tom som ako keby taký profík. To ma naučil môj majster. Týmto vyčistíš všetko, lebo ty ideš do hladiny téta alebo do hladiny alfa a v tejto hladine mozgu ty dokážeš zmeniť takmer všetko v tvojom živote. Správanie, zdravie, všetky tie limity, ktoré tam máš. Dokonca si spomenieš na každú sekundu svojho života, aj keď si bol v brúšku, čo si nemusíš pamätať bežne. Ja si nepamätám ani strednú školu, takže... A so mňou by si to pamätal. Neviem, či chcem vlastne. No a OK. Ale je to dôležité len vtedy, keď potrebuješ niečo vyriešiť. No tak my vytesníme veci, aby sme prežili, vieš? Áno, jasné, no. Neviem, či si zachytil, poznáš Moreov inštitút? Projekt Gateway. Hej, tak to je niečo, čo som skúšal, hej, osobne. On bol poverený CIA na to, aby vymyslel meditačné techniky, ktoré fungujú a on zistil, že keď posielaš do jedného ucha jedni herci a opäť hercov viac do druhého ucha, tak rýchlejšie sa dostaneš do týchto fáz. Okay. A veľmi zaujímavé, akože fungovať, môžem povedať, že to môže byť zaujímavé, ale ešte som nikdy nemal nejaké akože transcendentný zážitok alebo niečo takého. Ty si zažila? Áno. Hej. Áno? Napríklad ja som mala veľmi preťaženú myseľ. Takže mne trvalo rok, aby som sa naučila meditovať. A dneska milujem. Zrazu mi mysel vieš vytrenovať, ona sa proste zrazu vypne a ideš. Ale pamätám si, to sme boli na takom jednom ostrove Patmos, lebo na ostrove Patmos žil svätý Ján, ktorý tam písal sväté písmo. Takže vlastne majster Nick nás brával na takéto rôzne miesta. Od Indie, vieš, každá energia niečo mala v sebe. A tam som prvýkrát v živote zažila bezmyšlienkový stav. Mladá kočka som bola. A keď som začínala, tak vlastne som tam bola najmladšia zo všetkých. Všetci mali tých 40 rokov a tak, ja vtedy ešte len také malé žienia. A vtedy sme išli do takého špeciálneho kostola, Lipsy, lebo tam je taká ikona, za ikonou je taká kvetinka, ktorá nemá zem ani vodu, ale vždycky v auguste vykvitne. Proste to je akože nejaký zázrak. A má to nejaký príbeh za sebou. No a tak chodia tam z celého sveta sa na to ľudia pozerať, na tento ostrov chodia veľmi radi aj spisovatelia a maliari, lebo radi tam lepšie rozímajú, je tam úplne energia, je to pravda. No a v tomto kostole sa mi stalo prvýkrát, že som vlastne vystúpila zo svojho tela a zažila som si, aké to je astrálne putovanie. A tam vlastne to celé začalo vtedy, hej. Uvedomovala si, hej, pozerala si sa na seba z hora, ako keby, hej. Najprv na pravej strane, keď začali akože tie spevy, tak som strašne začala plakať, nepochopila som prečo. A potom som sa postavila, sadla som si na druhú stranu kostola, sadla som si do toho svojho, do toho tureckého sedu. Áno. A začala som meditovať a že idem teda vyskúšať, aké to je. A naozaj, že a zrazu som bola na Slovensku. To sa nedá opísať, pokým to nezažiješ. To sú veci, ktoré sa nedajú opísať, lebo to je ako keby vymyslená vec, ale ono to naozaj reálne je. A každý jeden si tým prechádzame, keď spíme inak. Každý jeden. Takže... No on sa hovorí, že akože, že astrálne cestovanie, že ty dokážeš mať aj lucidné snívanie. Ako? Lucidné snívanie, hej? Áno. No ja mám od malička jasnovidné sny a nebola som z toho nadšená, pretože som stále budila veľmi unavená. Jasnovidné sny, to čo hrozné, znamená? To by si nechcel. Takže Nick mi pomohol, akým spôsobom mám ísť spať a čo mám urobiť. Musela som si zatvoriť svoju hlavu. Nechce sa mi to teraz vysvetľovať, aby som sa mohla naozaj vyspať. To bolo strašné od malička. Čo sa mi snívalo, sa stávalo. Videla som, že kedy zomre, čo sa stane, no bolo to hrozné. Alebo ľudské myšlienky. Je to veľmi nepríjemné, keď sa niekto s tebou rozpráva
A tebe to už prichádza všetko o ňom, alebo opačne, počuješ jeho myšlienky. A častokrát je to o tebe. Aha, no sa tak je jasné. to hneď, že netýka sa ma to. Ale práve, že to môže byť pozitívne, nie? Alebo ty chceš byť aj v realite. Žijeme v mote. Mhm. Takže... No, ale vieš, napríklad títo rôzni liečitelia, alebo jak sa to povie, bosorky si OK? Alebo bosorky, alebo tak, oni tieto schopnosti majú a používajú vtedy na to, keď majú s ľuďmi takto pracovať, ale keď chceš bežne normálne fungovať a žiť, nie je to dobré, lebo ty hoci čo môžeš na seba natiahnuť a potom vieš byť z toho chorý. Že treba vedieť s tým fakt pracovať. No a keď sme pri tom, veríš aj na bytosti, ktoré my nevidíme, že tu žijú medzi nami? Áno. Hej? Tiež veríš takýmto? Takže náš človek. No, asi áno. No a no človek má tú schopnosť tieto veci akože... To cítiš. No aj cítiť, aj vidieť. Aj... Mne sa napríklad stalo minule, že niekto bol u mňa. Áno, že cítil si, že sa Mačky to inak vidia, oni to ukážu. Nemám mačky ani nič, ale akože vedel som, že tam niekto, ja som povedal, že zmizni stade to okamžite preč. Neviem, kto to bol alebo čo, ale niekto tam normálne bol, ja som bol sám doma, že bol s deťmi niekde preč. A normálne tam niekto došiel, proste opäť som to cítil. Mala si aj takýto nejaký zážitok, hej? Že videla ducha alebo niečo? Hrozné zážitky. Stávalo sa mi, že som napríklad bola paralizovaná, že bola som hore. No to sú tie stavy rôzne, že ty chceš byť hore, ale zrazu si paralizovaný. Uvedomuješ si, že spíš, ale že si aj hore, že sa chceš prebrať. Tá paralýza, áno, aj Denny to už zažil. No, alebo exomatóza, neviem, či viete, čo to je, ale už to nebudeme toto rozoberať, to treba prečítať. Ale keby si náhodou teda chceli vedieť, dovol môj master, treba si prečítať knihu Strovolovský mák. Píše sa tam o cyperskom mágovi, volal sa Daskalos a vlastne Nick bol jeho žiakom a potom vlastne Nick bol môjim učiteľom. No, a Nick ešte vlastne bol aj v šamanských kmeňoch, takže on mal akože také dva krásne a mne sa to spojilo aj s tým, že on bol aj klinický psychiatr, takže mal moju úplnú dôveru. Ten človek mi zmenil život, ale ste pripravení na to. Jak sa hovorí, keď je pripravený učiteľ, sa vždy nájde. To je na tom, že dokáže človek aj bez učiteľa získať takéto To sú pre mňa znalosti? frajery. To sú pre mňa frajeri, ktorí to dávajú bez učiteľa. Áno, lebo aj buddhisti majú nadstavené, že vždy potrebuješ niekoho, kto ti pomôže. Ale potom je moment. Potom je ten moment, keď sa máš odpojiť a začať sám. A to je najťažší moment. No ale späť k tým duchom podobne, hej? Toto si zažila niekedy? Alebo také sa mi stalo, že spím a tam bol také, že čo som začala, lebo išla som v noci, nikto nič nevidel. Ale vidíte to? A nikto to nevidel, iba ja som to videla takú čiernu postavu, no bolo to hrozné. To sú tí oni shadow people, áno, tak ich nazývajú, hej, takže tu behajú. No, sa mi niekedy stávalo, že sme mali takú jednu pani upratovačku, ja som vtedy bola čerstvá mamička, ako pozrela som sa na ňu, ona takú žiaru malú okolo seba, mala to veľmi zaujímavé. A všeli, čo som videla niekedy, moja malinka, keď bola malá, hovorila, že vieš, maminka, že babička tu má niečo čierne, no moja malá je... Tiež, hej? Áno, no, tak nie som z toho moc nadšená, ale dobre. A je toho veľa, len niekedy je lepšie to vedieť, ako keby od seba dať preč. Lebo niečo sú aj temné síly, niečo sú aj nízke vibrácie, ktoré, keď viete, jak sa hovorí, že niektorí ľudia sú schizofrenici. Tak ja sa, keď mi príde taký človek, tak to riešim s Nikom, že povedz mi, že ty si doktor, ja nie som doktor. Ja mám síce vyštudovanú u neho školu spirituálna psychoterapia, ale nie som doktor. A on mi to vysvetľuje, ako to funguje, ako keď psychiator vám povie, že ste schizofrenik a potom mi povie z toho mystického sveta, ako to funguje. A to sú ľudia, ktorí naozaj sú v tých nízkych energiách a presne to, čo rozprávaš, sa hoci čo na nich napojí a tak toto vyzerá. A jak sa dáš vie sa ochrániť, ako, aby sa toto nedialo? Mám takú jednu klientku a povedal som jej, že Luci, práca na sebe, ale nebude to ani za rok, ani za dva. To je naozaj, toto je proces. Lebo to tiež nie je zadarmo, to je karmická záležitosť. Ktorú si nesieme z minulých životov, alebo z týchto? To je tiež akože naozaj línia, ktorú si ten človek má prežiť. Takže aj z tých minulých životov, veríš teda na minulé životy? Alebo možno mal v sebe nejakú vibráciu, ktorú ja práve preto nerada chodím okolo cintorínov a hlavne zásadne, keď sú, ako sa to povie, keď tam idete čomu človeku dať posledný krát s Bohom, lebo už nežije. Pohreb, prepáčte. Zásadne nechodím na pohreby. Nechodíš? Nie, aj sa ospravedlním a nie. Ja to tam všetko cítim, vidím a nechcem to na seba naťahovať ani to nosiť domov. Áno. Takže veríš, že môže sa, hej, takéto niečo stať na teba? Neraz sme takéto veci odo mňa dali preč. Ono je to tak, keď náhodou zrazu sa cítiš nahnevaný, tak ten cintorín je plný blúdilých duší.
A ten človek možno zomieral práve hnevom. Už máš na sebe. A keď si šťastný, tak priťahni si šťastnú dušu? Áno, dobrá otázka, na ktorú som nikdy nepremýšľala. Ale je dobre si proste iba urobiť ochranu. Ja vždy požiadam, že prosím vás, idem okolo cintorína, urobte mi ochranu. A to som naučila moju malú Zoe, už má 12. Ona, mama, ideme okolo cintorína, vajíčko, ochrana. No, tak už je naučená aj ona. No my máme naučené teraz vždy poďakovať duchom lesa, keď ideme do lesa. Nech sa o nás postarajú a vždy to funguje. Ale mala som priateľa, ktorý hovoril, ja tomu neverím, takže mne to nič neurobí. A urobilo? Kto vie? Ale áno, tak veľa ľudí je skeptických v tejto dobe, ale vyzerá to tak, že tá doba sa mení. Ale sú ľudia, ktorí sú aj silní, že to naozaj nepustia. Ale a myslíš si, že prichádza skutočne tá doba, tá zlatý vek, my to volám. Zlatý vek prichádza. Januára začal nový 20-ročný životný cyklus a teraz práve veľmi pôsobí Sirius a je devý na september. Tento september je skúška, že sa naozaj veľmi veľa vecí ukončovajú sa vzťahy, všetky toxické veci, ktoré nefungovali. A či chceš alebo nechceš. A tento 20-ročný životný cyklus je o tom, že máš na to niekoľko mesiacov, 1-2 roky plus, aby si sa naladil na tie vyššie vibrácie. Ak to nepôjde, tak potom už to bude ťažšie. Ďalších 18 rokov. Takže treba ako keby začať byť k sebe viacej zodpovedný, prijať zodpovednosť sám za seba a začať sa pozerať sám do seba, do toho zrkadla a začať si uvedomať, že kto vlastne som. O tom je tá značka Som. A ľudia veľmi radi utekajú pred všetkým. A je to v poriadku, lebo ja som to tiež robila. Keď mi nefungoval vzťah, tak napríklad nechcela som to riešiť, lebo som vedela, že keď začnem pracovať na tom, môžem sa stať, že toho človeka stratím. Že prirodzene predtým utekáme. Vykašli to. No a prirodzene predtým utekáme, ale keď sa zastavíme a zrazu naozaj pôjdeme do svojho vnútra, tam nájdeme fakt pravdy a odpovede. A odpoveď je niekedy bolestivá, ale ja neviem, chceme žiť v sebaklame a bolesti, alebo radšej to preliečiť a potom žiť najlepšiu verziu seba samého? No ideálne je najlepšia verzia samého seba, ale nie je to zadarmo, čo sme ochotní pre to urobiť. To je extrémne náročné. Čo sme ochotní pre to urobiť. No a teraz rozprávaš o 20-ročnom cykle, ale čo tak ten vek vodnára, hovorí sa, že sa mení ten 25 000 ročný cyklus a že prichádza zlatý vek ako taký. Myslíš si, že je to tak? Že, akože, že zmenia sa tie frekvencie? Úplne. Tie už sa menili posledných 15 rokov. No a my sme už narazili aj na to, že že vraj budú ľudia schopní vidieť niečo viac ako doteraz. My sme všetci vždycky boli jasnovidní a telepaticky sme vedeli komunikovať. Celú dobu rozprávam sa s ním inak. Som aj tam. Tomu sa hovorí aj astrálna vec, že vieš byť tu a vieš byť aj tam. Aha. A všetci to vieme, máme to v sebe. My to všetko len potlačame, ale je to v poriadku, pretože v čase Atlantida a Lumeria sme sa rozdelili ako keby na také dve veci. Atlantida boli tí, ako my, tí, čo sme všetko chceli, tie schopnosti, čo máme. Poviem si teraz, ten chlapec uhne, viete, že a chceli sme tie schopnosti viac a viac niekam posúvať. A Lumeria boli zase tí, čo zostali viacej s tou prírodou spätí a tak ďalej a nechávali si tie schopnosti pre to ľudstvo, pre seba, pre to všetko, čo potrebujú a správne s tým pracovali. No a naša Zem proste už nedávala tie atómy, molekuly a ona mala vlastne výbuch. A všetci, čo tu sme na tomto svete, sme teraz práve z obdobia Atlantida a Lumeria. Takže tie všetky schopnosti tu sú a buď chceš, začni chvíľku na sebe pracovať a šialenou rýchlosťou pôjdete hore. To napríklad, čo ja som 25 rokov nadobúdala, dneska ľudia dokážu za 1 rok. Za 1 rok. Ale potrebuješ niekoho, kto ti ukáže tú cestu, ako to spracovať a začať s tým fungovať. A ešte treba dať pozor a byť si istý tým, že máš správneho človeka vedľa seba. No toto my riešime často, lebo že šamani veľakrát neužívajú tie svoje schopnosti a že nie je to dobrá mágia, je to viac menej čierna mágia, ktorá ničí tých ľudí a oni si ani neuvedomujú. Práve preto ja viem, koho som mala vedľa seba, bol to chodiaci anjel a chodiaca pokora, čistota a láska. A potom, keď chodím po svete a vidím tých rôznych ľudí, ako tu manipulujú ľudí, alebo nebudem to hovoriť nahlas tých mentorov, ako používajú rôzne techniky, aby manipulovali, aby dosiahli to, čo potrebujú, tak ja prídem, zoberiem si niečo z toho, lebo milujem firewalking, aby som na fyzickej úrovni tiež niečím prešla, ale viem, že toto nedokážem k sebe viac. Firewalking znamená chodiť po
Žhavých uhlíkoch, áno. Áno. Ja som toto ešte nezažil. Išiel by si do toho, Denny? Ja poď, Že by si šiel. ja som to už robil. Robil si to? Jasné. Tam, kde si to robil? Ale skúšal som to samozrejme. Takže čo cez Pahrebu doma, hej? No, To mi vysvetlí, to ma No, zaujíma. my sme baraké z prostosti ako deti. No, ale toto je normálne, že, akože, že mentálne sa pripraví, že nepopáli ti to nohy. Cez ohnisko, no, akože nebolo to chodenie, ale sme prebehli, ale tak to pálilo, ale akože... Ja som dala aj na taký tábor, že chodila po uhlíkoch. A nemáš spálené nohy, hej? Nemala spálené nohy a teším sa tomu, ale ona je o mnoho vyššie než ja, ona je o mnoho silnejšia, tak... A ty tiež, hej? Prvýkrát? Prvýkrát napríklad poviem pravdu, ako to je, keď som úplne prvýkrát išla na uhlíky, ďakujem veľmi pekne, tak si pozorný muž, mi páči na tebe. Ja si dávam. Chcel si nadať, ale si pochopil, že najprv treba dáme, že? Ďakujem. Vychovaný. No, prvýkrát to nebola vôbec dobrá príprava. Bol to pán, ktorý proste nezvládol teda svoje ego, ale to nevadí, všetci sa učíme. Ja mám tiež ešte hodne vysoké ego. A nebola dobrá príprava a ja v polovici som zacítila prvé pálenie a otvorila som nohy a odskočila som. A bola som z toho veľmi smutná a nahnevaná, rôzne pocity som mala a pochopila som, že Sonia, čo sa čuduješ? Veď častokrát ideš do síly a potom v polovici sa posereš. Tak som spala, dobre, OK, a teraz idem teda na to. Tak som si povedala, že dobre, chcem to zažiť ďalšíkrát a pochopiť to. Tak potom som šla a už potom som nikdy neodskočila a nemala som zatiaľ spálené nohy, ale nikdy neviete. Môže prísť situácia, že toto není vyriešené, je to silné a zrazu si dopalíte celé nohy. Boli ľudia, ktorí mali úplne dopálené nohy. Takže naozaj to v hlave. Fakt. Lebo ty robíš cvičenia, ale robíš aj nejaké iné kurzy. Cvičenie už je pre mňa vášeň a zábava, aby som sa o seba v mojom veku starala a prichádzajú moje kamaráti a známi, ktorí vedia, že som to robila celý život. Ale toto už nie je ako keby moja profesia, ale udržiavam sa na fyzickej úrovni zdravá. A tvoja profesia je teraz vlastne? No, hľadáme k tomu správny názov, mám ho aj v telefóne, aký sme našli. Vôbec to nebolo jednoduché, pretože nechcela som byť žiadna mentorka, ani žiadna transformátorka, ani neviem čo, tak dalo sa tam, že sprievodkyňa a neviem čo. Poviem vám to na konci, potom mám to, musím to prečítať, ešte to nemám v hlave. Takže, dobrá, ty robíš aj kurzy nejaké, hej? Mám špeciálny program. Áno, a to je to program, ktorý som na základe 25 rokov, čo som si prechádzala s Nikom, vytvorila a je to mega. Vy si do každého určitého veku života aktivujete nejaký cyklus. A buď si ho zaktivujete správne, alebo príliš veľa, alebo vôbec. Takže vlastne ideme a rozoberáme to, ideme do 25 rokov a tie najsilnejšie veci do 3 rokov poriešite, do 8 rokov, do 12, do 17, do 21, je to úžasné. To nerobí na Slovensku nikto. A samozrejme robíme to cez tieto, doktori to volajú hypnozy, v našom svete je to meditácia, ale toto sú naozaj očistné meditácie, že ideme, nájdeme, buď prvozápis, alebo čo treba, zneutralizujeme, dáme tam nové. Ale nie je to nebezpečné, lebo ako aj o tom sme sa rozprávali, že nebezpečne, 25 rokov to takto robí. Že keď niekto mu dáš súhlas do toho, aby ťa doviedol do hypnózy, alebo spravil s tebou regresnú hypnózu, tak nevieš, aký program on dokáže na teba napojiť. No, je veľmi dôležité, aké slova používaš. Veľmi dobrá trefná otázka. Pretože jedným slovom vieš urobiť veľmi silnú sugestiu, že áno? Áno, jednoznačne, no. Takže naozaj musíš vedieť byť v tomto skúsený niekoľko rokov. Nie je to sranda. Ale hypnoza je úplne niečo iné ako meditácia. Je to stále tá istá hladina mozgu. Technik je niekoľko. Naozaj veľmi veľa technik. Ale toto je veľmi krásny, čistý proces. Veľmi nádherný. A 20 rokov som si nimi prechádzala, takže sú bezpečné. Skúšala si aj regresnú hypnozu? Hej. Dokázala. Takto, pozri sa, regres je dôležitý len vtedy, keď naozaj ide o nejaký naozaj závažný problém a ten človek už si nevie z toho kola von. Že dáme tomu nepomôže ani meditovanie, hypnoza, ani nejaké techniky neurovieda alebo homeopatia, tak vtedy poviem, OK, môžeme ísť do toho. Ale mám slečnu, ktorá hovorí, že má úzkosti. A ja sa pýtam, kto ti povedal, že máš úzkosti? Že ona. Lebo zrazu má pocit tu, že sa aj zastaví srdce, že zomrie. Dobre, OK. Je skôr panický atak. Môže to byť entita, môže to byť niečo z minulého života, ale môže to byť nejaký zážitok. A išli sme do procesu. Povedal som si, nebudem to do žiadneho života niesť, nerobím to, pokým to nie je nutné. A našli sme to, keď mala 5 rokov, že ju jeden chlapček chcel utopiť. Aha. Tak. Normálne, že si spomenula, hej? Lebo žiaril na ňu. Neuveriteľné.
A s tým sa spájali ale emócie. Čo tam cítiš? Že sa nemôžem nadýchnuť. Toto je veľmi podstatné. Ja sa spýtam, čo tam cítiš? Čo ti ide hlavou? Čo mi ide hlavou? Že zostanem vo všetkom sama. Reálne žije sama vo všetkom. Čiže viete, toto sú tie silné veci, ktoré vy vytesníte. A naozaj my veci vytesňujeme, aby sme prežili. A potom, keď takéto veci sa dejú, vy to nájdete. To vybavené. Niekedy to nemusí byť ale na prvýkrát. Niekedy tá Pandorína skrinka otvorí veľa vecí, lebo si zoberte, že máte krásnu mandálu. Škoda, že to nemáme nejakú mandálku. A viete, mandálka má veľmi veľa otvorov, nie? A tu je stred. Ale ona je nádherná, tá mandala. A teraz si zoberte, že niekde pri strede sa stane ten zážitok. Lenže vy si už na základe toho zážitku ďalších 25 rokov tvoríte. Takže takéto niečo, chápete? Takže to je silnejšie ako vy. To je silnejšie ako vy. Preto ľudia... tomu sa hovorí elementál a ten už vás ovplyvňuje a vy žijete podľa neho. A preto častokrát ľudia, keď majú ísť na takéto procesy, že na nejaký program alebo na niečo, tak ich akože mysel hovorí, je to dobrý nápad a nech ho tam má, nie je to dobrý nápad. A to sa deje preto, lebo oni vedia, že dostanú na frak a zničíte im energiu a oni skončili raz a navždy. A nemajú už na čom parazitovať. Že niečo, čo sa na tebe akože kvázi prizivuje, tak ti samé dáva podprahovo nejakú myšlienku, že Denny, ty by si išiel na hypnozu? Tak ja to poznám pod názvom negatív. Áno. Program. Program negatív, to je to, čo sa nás vlastne nalepuje. Niekto to volá mimi, niekto presvedčenie, niekto energia. A dal by si hypnozu? Ja ne. Nie? Ja hypnozy nerobím, pozor, ja robím úplne iné procesy, ktoré sú veľmi krásne a jemné. Ale naozaj funkčné na 99%. Aké napríklad, že tie meditácie a podobne? Voláme to ako očistná meditácia, kde nájdeme ten problém, my ho krásne zneutralizujeme, vyčistíme a potom do DNA dávame nové schopnosti. Tie schopnosti dávame ale aj do mysle, pretože od toho momentu tie schopnosti nemáte, takže neviete, ako potom fungujú tie veci. A takisto to vraciam späť do srdca, lebo srdce má svoj vlastný mozog, neviem, či to viete. Nevieme. No, aj chirurgovia vedia, že sa v určitom bode srdca nemajú dotýkať, lebo tam je to miesto, ktoré keby sa ho chirurg dotkol, tak srdce skončí. A každé srdce má svoj vlastný rozum. Svoj vlastný rozum. Čiže do 3 úrovní, ako keby vraciam tie schopnosti späť. A to je presne to, čo mi tu chýba, že toto sa tu nedieje. A chodia ľudia aj takí, ktorí nemajú problémy? Že akože ja sa cítim super, som byť... Áno, program, že OK, idem do toho. Preto zväčša najprv robím také jednodňovky, že ochutnávka naživo, kde si ochutnajú, aké to je, ako to vyzerá, je tam aj to dýchanie, rozprávam, ako fungujú cykly a tam sa nájde každý, lebo neexistuje človek takto. Človek, ktorý zomrel, už sa tam nenájde, lebo už nežije. Ale jednoducho my si tie cykly aktivujeme, či chceme alebo nie. Že živý človek, čo nežije? No, človek, ktorý nežije, už sa tam nenájde, lebo už sa není medzi nami, tak som to myslela. Ale tu sa nájde každý jeden a potom povedia, že dobre, že mala som aj také, že mi jeden podnikateľ hovoril, že podcenil som ťa, že si ma šokovala. A chodia chlapi alebo ženy? Veď podľa mňa ženy musia chodiť, ale 90% žien, nie? Aj. A potom osobne, súkromne chodí veľa tínedžerov. Tínedžerov? No a ako vnímaš to práve, že tí tínedžeri, lebo nám to príde tak, že strašne veľa problémov majú momentálne tínedžeri, je najvyššia miera sebevrážd v tomto veku. Ja vám to vysvetlím, pretože tej rýchlosti, ktorá sa tu deje, oni si všetko prevezmú tých rodičov na seba. Neaktivujú si tie cykly tak, ako majú a toto im všetko spôsobuje vlastne tieto veci. Psychiatria je plná iba ťažkých zranení a traum. Keby ste začali s tými ľuďmi pracovať, za 2 roky sú úplne niekde inde. Ja som to živým príkladom. Keby som nespoznala Nika, podľa mňa skončím buď sebevraždou, alebo na psychiatrii na liekoch. To vám hovorím naozaj, ak tu sedím. Takže všetko sa dá, je to v poriadku. A dnešní tínedžeri, keď som sa o tom rozprávala s Nikom, hovoril sám, že nevedia sa uzemňovať. To je prvý problém, ktorý oni majú, že nevedia ako keby v tej hmote, v tej realite žiť. Ale to oni majú karmicky dané. Sú to úplne iné duše ako my. S úplne inými vedomosťami a hlavne dostali, si zoberte, že my vo veku 12 rokov, ja som bola vonku a úplne nevedomé dieťa, také naivné, žila som svoj svet a dnešné deti už vedia, čo to je sex. Hej, čo to je porno. To majú telefóny. No áno, lebo oni dostávajú informácie, ktoré by vôbec nemali v tom veku dostávať. A oni majú brutálny chaos. Rodičia idú na výkon, neaktivujú si tie cykly, ktoré majú. Koniec. Čo sa s tým dá robiť? Už len práca na sebe. Preto hovorím, že ten program, alebo teraz neviem, či to nazveme program alebo systém, by sa mal učiť v každej škole.
No, to je na tom, aj to sme rozoberali, že školský systém je veľmi zle nastavený. Veľmi zle, ale my sme sa bavili aj o tom, čo si teraz ty vravela, že jednoducho je nejaký tvorca tejto hry a na to, aby sa stalo veľké prebudenie, čo sa teraz vlastne hovorí, že sa teraz vlastne stane, no tak on si nechal tie najlepšie karty. A tie karty presne vyhádzal koncom 70. a začiatkom 80. rokov. Že v podstate tieto generácie teraz majú v rukách to, ako bude vyzerať ten svet ďalej. Lebo tie deti sa dajú z toho dostať, ale keď to pôjde takto ďalej, tak sa z toho nedostanú. No my sme často narážali na to, že sme posledná generácia, čo môže ešte zachrániť, hej, tieto mladé generácie, lebo my sme zažili analóg, hej, digitál, ešte si uvedomujeme, ale oni sa nevzbúria, oni už nezmenia ten systém, lebo už sú tak v ňom. Viete, čo je sranda, keď mi rodičia prídu na tieto programy, tak hovoria, bože, toto by mali moje deti počuť. A ja im hovorím, ale keď vy začnete na sebe pracovať, budete to meniť u tých deťoch. Hlavne v týchto očistných meditáciách dokonca tí, čo majú deti, robíme to, že bereme naspäť z tých detí to, čo si oni prevzali z nás, lebo im to nepatrí. Napríklad aj toto tam robíme. To už je akože high level, vysoký level, ale naozaj funguje to. Mňa to naučil Nick a ja som takto veľmi veľa vecí brávala z mojej dcery, že toto ti nepatrí, to si prevzala odo mňa, toto mi vráť. A keď nás teraz niekto pozerá, nejaký rodič, čo by mal spraviť? Hej, že čo je nejaká základná technika, ktorú si tu môžeme povedať, že čo by mohlo pomôcť? Hej? Dýchanie, už máme. Napríklad máme dýchanie veľmi dobre. A deti na to super reagujú, aby ste vedeli. Veľmi dobre. A ja by som doporúčala, aby sa fakt začali spolu vzdelávať. Hlavne, ja vám to poviem tak, keby som bola milionárkou, čo naozaj teraz si afirmujem, pretože by som otvorila školu, kde by deti to mali zdarma a tam by sa chodili učiť, ale inak. Tam by bol systém, ktorý oni potrebujú, ich duše a ich mentálne nadstavenie. Fakt. Není žiadna takáto škola, že niekde, že v podstate po škole máš nejaký kurz, kde by mohli deti sa ísť zabaviť. Nie. Akurát ku mne prišla na jeden program taká pani, ktorá má Montessori škôlku a školu a mi hovorí, Soni, že to, čo ty učíš, inak akože mi úplne rezonuje s tým Montessori, že mali by sme niečo urobiť pre rodiny. Ja som teraz dávala anketu, že čo najviac ľudia riešia vzťahy, zvýšený príjem alebo tlak, ktorý mám. Skoro všetko vyšlo rovnako. Najviac vyšlo zvýšiť, že každý potrebuje zvýšiť príjem. Peniaze, hej? Akože, áno, to je jednoznačné. Potom boli vzťahy, potom bol ten tlak. A úplne ako keby som tak sa povie, narazila presne do toho, kam som mala. Takže rozhodla som sa, že aj na toto budem robiť také špeciálne víkendy, lebo už keď urobíte to, že zneutralizujete toto kolektívne nadstavenie, že nie ste podaní, nie ste súčasťou systému, už to vás uvoľní. A môžete začať pracovať s tou hojnosťou, napríklad. Potom veľmi málo ľudí vie, že odkedy ste maminom brúšku a telo sa spojí s dušou až do 3 rokoch, vy si vytvárate pozíciu a peniaze, ktoré raz budete mať v živote. Pretože že tam v brúšku? Tam si vytvárate totiž pocit bezpečia a istoty. Aha. A to nikto nevie. A pocit bezpečia a istoty sa rovná hojnosť a peniaze. A tam si vytvárate nezaslúžim si a pocit nedostatočnej hodnoty. Preto ľudia nevedia mať peniaze, majú pocity nedostatočnej hodnoty. No nie je to skôr o systéme? Mne to príde skôr o systéme, že máme zlý systém, kebyže máme skutočný socializmus, nikto by peniaze neriešil, lebo by sme mali všetci to, čo potrebujeme, podľa toľko, čo vieme dať. Na Slovensku sme súčasťou kolektívneho nadstavenia, vtedy tam boli proste komunisti a síce každý mal rovnako, ale nikto sa tam neprejavoval. Zoberte si to takto, že komunizmus nám nedal priestor na prejavovanie sa. Ty si ho zažila trošku viac ako my, hej? Iskrička som bola. Iskrička, hej? Už si nebola pionierka. Ale ja som napríklad nikdy nesúhlasila akože dieťa s tým systémom, ktorý bol. Vôbec mi nevyhovoval. Je ti príjemnejšia táto demokratická, akože že volená demokracia? Viete čo, ja vám teraz niečo poviem. Ja nechodím voliť roky. A viete prečo? Keď ma za to ľudia vyhejtujú, mi to nevadí. Není koho voliť. No. Ja by som potrebovala, aby tam bol človek, ktorý sa vzdeláva, ktorý je troška rozcestovaný. Zažil niečo v živote. Ale veď oni všetci sa tvária, že sú takí. Tvária. No, ale... Tá energia, to je... strašné, čo tam je. Naozaj hrozné. No, ľudina, nie človekovia. Ale aj tí, čo tam idú s dobrým úmyslom, ich to úplne stiahne. Pokazí ich to, áno, je to tak. Jedného. A myslíš, že existuje teda šanca, aby sa to zmenilo? Pozrite sa, v Dalaj Lama tiež v nejakej krajine je na piedestali a vedie to cez úplne iný systém, princíp. A tam to funguje.
Ale neviem, či tá moc nekorumpuje, ale neverím tomu. Akože tiež už boli videá, že kde Dalaj Lama skúša šeličo na deti a podobne, že není to úplne akože najčistejšia duša. Vieš, kto je? Niekto povedal. Áno, neviem, boli také videl videá. Si tých informácií, že tu niečo povieš, a 50 úplne už to povie, áno, inak, jasné. Základ je vnímať seba, čo cítim, čo vidím a čomu chcem veriť. No ale povedala si, že tie 3 základné princípy u teba, jedna z nich je viera. Viera. A Keby viera je v čo? Dneska už nežijem. Seba. Niečo. Teraz ti poviem. Celý život som hľadala lásku. Celý život som hľadala lásku. Narodila som sa rodičom, ktorí nikdy nedostali lásku. Obidvaja boli akože šikanovaní. Otecko tam mal detka ťažko týraná, moja mama tiež je mamajú. No. Takže títo dvaja ľudia, ja som sa narodila týmto dvom ľuďom, ktorí mi lásku nedali. Ja som vôbec nevedela, ako vonia, ako vyzerá, ako chutí. A celý ten čas som mala kamarátky, ktoré mali deti. A nerozumela som tomu prečo, ale vždy som sa cítila v spoločnosti tých žien akože tak dobre. Bolo tam niečo, čo ma k ním ťahalo. A keď sa mi narodila v 32 rokoch dcérka, vtedy som prvýkrát pochopila, čo to je láska. A tak, že som 8 hodín non-stop plakala a nezvládla som to. Normálne to sa mi stalo, že to bol ten môj prvý proces 32. Som dostala takýto dar, že ja som prvýkrát v živote zažila, čo to je skutočná láska. A keď som sa môjho majstra pýtala, ako prídem na to, že čo to je láska, alebo či už cítim lásku, alebo či už viem ľúbiť svet a ľudí. On mi povedal, keď to príde, budeš to vedieť. A bola som hrozne nahnevaná na túto odpoveď. A furt to neprichádzalo. Až do nedávna hovorím priateľom, potrebujem niečo povedať, že ja vás všetkých začínam veľmi ľúbiť, rovnako. Neviem vám to vysvetliť. To príde. To vždy príde. Ale prvýkrát to naozaj vždy prichádza s deťmi. Skutočnými deťmi. Ale treba si uvedomiť aj jednu krásnu vec, že keď sa vám dieťatko narodí, tak dieťatko vám otvorí programy, ktoré my si ťaháme z nášho detstva. Preto teraz je viac a viac ľudí, ktorí sa práve, keď prichádzajú deti, odpájajú, muži utečú, že to nezvládnu a tam sú veľmi iba ťažké traumy, ktoré keby začali čistiť, tak by to bolo OK. A tak ďalej, a tak ďalej. Takže, no. A viete, ja som nenávidela to slovo láska. Nenávidela som slovo láska. Viete prečo? Lebo pre mňa to bol fake. O čom to rozprávate? O aké láske? Však tu sú vojny, aká láska? A veľmi dlho mi to trvalo pochopiť alebo cítiť, čo to je láska. A skutočná láska sám k sebe je veľký dar. To je tá viera. Ja som vlastne len mala vieru v nejakú... Ja som verila, že existuje láska, ale nevedela som ju pomenovať. A v 32 prvýkrát som ju zažila. Takže to kurva bola viera. 32 rokov, dennodenne, to si dáme 32. To je 365 krát 32, vyrataj to, koľko to je dní. Okay. Toľko dní som verila, že existuje. Ja som naozaj verila, že existuje láska. A to bolo presne to, že som vykročila poznať, chcieť nájsť lásku a úspech a na tej ceste som našla svoje vlastné zdroje. No ale viera teda je opačný smer. Neveríš Boha alebo stvoriteľa, veríš v lásku. Vieš, čo je sranda? Verím vo vesmír. A hovorila som to aj môjmu majstrovi, že prečo ja tak mám problém so slovom Boh. Ale ja preto, lebo som ako malé dievča chodila do kostola a prosila som Boha, že chcem zomrieť, lebo mi tu nikto nerozumie. Ale nedošla som tam žiadne odpovede, takže som mu prestala veriť, že existuje. Ale robila som jeden veľmi silný proces s Nikom, pán majster, a strašne začala sa smiať. A on, že čo sa deje, Soni? A ja, že no, smejem sa, lebo vidím, že aj Boh urobil chybu. Že normálne, neviem vám to vysvetliť, ale prvýkrát v tomto procese mi bolo priznané, že aj Boh stvoril akože nás, ľudstvo, a tiež je nahnevaný, lebo urobil chybu. Tak už ho niekoľkokrát aj zlikvidoval. A to bola pre mňa odpoveď, že dokonalosť neexistuje. Nie, to vieme, že asi dokonalosť nedosiahne nikto. A to už sú hlboké témy. Tak... Áno, jasné. A poviem ešte jednu krásnu tému, že keď raz budete meditovať a dokážete výjsť zo svojho tela aj mimo zem, tak naozaj, čo sa týka nášho vesmíru, on je brutálne, nádherne silný a krásny a v čiernej diere je galaktický raj. A to keď raz zažijete... Zažila si.
Potom už pochopí a plakala som, keď som, naozaj som plakala, bolo to nádherné. No tak takéto ja zažívam veci, ale asi ani viac nebudem hovoriť, lebo ľudia musím mysleť, že inak to je moje prvé verejné, takéto otvorené. Ja som to vždy tajila, držala v sebe, ja som sa bála, že by mi ľudia ublížili, že by som mne myslel, že som sprostá. Mama mi vždy povedala, skončíš na psychiatrii. Toto som počula, skončíš na psychiatrii. No. No ale teraz už práve, že veľa ľuďom sa otvárajú tie mysle a už začínajú si uvedomovať, že nie je to všetko. Tie energie sa tak začali pretavovať, lebo údajne tak akože zase dojdem k tým slovanským tradíciám, tak tam sú v podstate nejaké cykly a máš tam deň Svaroga, noc Svaroga, no a tie temné sily v podstate fungovali veľmi dobre do nejakého roku 2012. Odtedy začalo byť vlastne ráno Svaroga a sa to vlastne pretavuje, čiže prichádzajú sem z vesmíru nejaké toky energií, ktorí práve človekov začínajú prebudzať k tomu skutočnému, čo sa to vlastne naozaj deje. A... Zoznam ťa môjim známym, on otvára Slovanskú úniu. To bude páčiť. Určite, pozveme si ho sem radi a porozprávame sa. On ma tak učí, že on mi povie, že peniaze sú láska. V živote som ani nemyslela na to, že to tak môže byť a teraz to každý deň hovorím aj ja. Krásny človek inak, veľmi múdry, veľmi silný. No ale ešte keď si bola pri tom vesmíre, tak veríš mimozemský život alebo neveríš? No, chcete úplnú pravdu? Nie sme jediní v tomto vesmíre, ale iba na Zemi máme hmotu. A že čo, že kebyže ideme do vesmíru, už strácame hmotu a už tá nie sú? Že... Kde inde existuje existencia o mnoho väčšia. Sú to, neviem, ako by som to nazvala, ale tam nie je hmota. Iba naša Zem má hmotu, telo. Hmotu. Tak nemôže to byť tak naozaj, že jednoducho sme sem zoslaní, aby sme si tu zahrali proste hru a pochopili tie veci? Zem je najťažšia karma a je to škola učenia. Že akože tu si máme ísť odbiť našu karmu, hej? Áno. To je naozaj, akože toto je nová škola, to je trest, aby si vedel. Naša Zem je trest. Predpeklie. No naozaj, je to tak. A tu jediné máme telo, tu máme mysel, dostaneme krásne ego, máme emócie a pracujte s tým a učte sa. A jediným cieľom je vlastne cesta nájsť sám seba a vlastne začať vnímať to naozaj, kto som a nájsť tam tú svoju podstatu. A myslíš, že sa narodil už niekto, kto to vedel hneď a nikdy nemusel sa hľadať? Je tu veľmi veľa aj takto. Nepoviem, že verím, viem, že si prechádza duša niekoľkými životmi, pretože duša tak rastie. V jednom živote je dobrá, v druhom je zlá, v jednom má také schopnosti, v druhom má onaké schopnosti. Viem to preto, lebo tými cyklami som si prešla už tisícekrát a vždycky ten problém, ktorý som v živote mala, som riešila s majstrom Nikom. Takže nie, že verím tomu, je to tak. A teraz, prečo som ti to hovorila, lebo si mi dal otázku. Ale že či existoval v podstate nejaký večne šťastný človek, ktorý sa narodil a už nemusel si tú karmu odbiť. A vždycky sa sem narodí proste niekto, kto už je na nejakom leveli. Vieš, aj stará duša, mladá duša. Teraz je tu všetko. Je tu všetko pomleté. Áno, sú tu aj ľudia osvietení. A ty si mladá duša alebo stará duša? Stará. Stará si, hej? No a my sme tu rozoberali, minule sme tu mali hostia, ktorý nám hovoril, že vyzerá to tak, ako keby teraz prišla doba, kedy už sa nebude rodiť nové duše, hej, že v podstate, že teraz už príde ku koncu, hej, že všetko, že keď umrieš, tak už tvoja duša nedostane tú šancu sa znova reinkarnovať, lebo reinkarnácia na našej Zemi končí. Tým, že prechádzame na tú novú úroveň a tieto duše, ktoré sem chodia, myslíš, že to môže byť? Neviem ti na toto odpovedať, pretože toto nikdy nebolo to, na čím som premýšľala, ale môžem urobiť to, že budem na to meditovať a dostanem tú odpoveď a môžem ti zavolať a dať ti odpoveď, ako to je. No? Tak to som zvedavý. A ešte to som chcel, že keď vy meditujete, cítiš to? Cítiš tú energiu, tú pozitívnu? Lebo urobil sa dávno v nejakých 96. test, tuším, že to bolo vo Filadelfii, kedy zobrali 5000 mníchov a ľudí a povedali im, že meditujte 8 hodín denne a vysielajte pozitívnu energiu. A klesla kriminalita o 60%, menej začali ľudia, menej nehôd sa spôsobilo a podobne. Takže myslíš si, že kebyže máme deň? Mozím, niekoľkokrát aj my sme s Nikom robili to, že sme vyšli mimo našu Zem a sme ju liečili napríklad. Hej? Takže ja tomu verím. Na druhej strane ďakujem pekne.
Ja keď s ľuďmi meditujem, aj keď ich mám cez Zoom na diaľku, tak sa mi otvorí srdce, že ja ti to neviem vysvetliť, aké to je krásne. Je to nádherné. Napojíš sa vlastne na zdroj toho, kto skutočne sme. Totiž ľudia si myslia, keby som išla ešte do čias Ježiša, idem tam len kvôli tomu, lebo nepoviem zase úplne prečo, lebo to by si už ľudia mysleli, že som šibnutá. Keď ho ukrižovali, ľudia si mysleli, že máme trpieť. A utrpenie to aj katolíci hovoria. A to tak nie je. Sme práve, že mali pochopiť ten lúč tej hojnosti a tej lásky. A to sme si mali prevzať. A to sme mali žiť. Ono sa presne... Ľudstvo nesprávne pochová, a hlavne Slováci nesprávne žijú to, čo naozaj máme žiť. No, lebo sa hovorilo, že úplne inak je nadstavený ten systém tým, že v podstate my uctievame kvázi človeka, ktorý trpel, hej, na tom kríži a preberáme to jeho trpenie za nás, hej. A to je veľmi zle vymyslené. Ale však to nás sem implementoval Vatikán. Áno. My sme to tu nemali, veď oni to implementovali v podstate sem pod nátlakom a to isté urobili aj v Južnej Amerike, že oni to tam urobili pod nátlakom. To nebolo, že oni prišli a povedali, že čo máme, aké to je super, nechcete to? No každý by sa na nich vyborol, tak oni museli chytiť meče, zbrania a vyzabíjať to proste. A ten nátlak... A my žijeme teraz v podstate v tom projekte. A teraz vám niečo ale poviem. Koľko je to rokov? 2000, hej. Aký silný je ten elementál, tá energia? Silná, veď je to najsilnejšia viera. A pozrite sa, viete prečo ukrižovali Ježiša? Lebo ľudia sa báli. A pritom ľudstva bolo viacej ako tých, čo išli ukrižovať. Keby sa nebáli, nestalo by sa to. A to len ja vám hovorím, akože keď ja nad týmito vecami premýšľam. To znamená, že najväčším problémom ľudstva je strach. To je prvá energia, ktorá zabíja ľudstvo. Druhá, mám trpeť, lebo to už je kolektívne nastavenie našej zeme. Aké je to dlhé? Sám povedal, to sú roky. To ťa drží. Vieš si predstaviť, že takéto veci ty len takto pekne budeš od seba dávať preč? Neviete si predstaviť, ako sa potom ľahko žije. No my už sa snažíme to odstrkávať, ale áno, ešte stále nás často, už len keď zapneš tú televíziu, tak z toho hneď... mám gong, takže... Áno, našťastie, lebo už len keď zapneš niečo, tak hneď negatív ide na teba v obrovskom množstve. Môj bývalý partner, s ktorým mám dcerku, bol Francúz, alebo je Francúz. A my sme mali dva rozdielne svety. On robil vládia, bol učiteľ. A ja som športovec a viac takýto svet. Takže úplne dva rozdielne svety naša dcerka vidí. A čo mi veľmi vadilo, on mal televízor a keď bol COVID, od rána do večera to púšťal. A moja mala pritom jedla. A ja som povedala, že dosť, končí televízor. Keď chceš, zober si ho do svojej spálne. A že skončili sme túto energiu. Moje dieťa na tomto vyrastať nebude. A už vôbec nepri jedle. Vtedy som normálne razantne povedala, že koniec a nakoniec som to aj ukončila, lebo som si povedala, že neviem už toto ako keby... Neviem vám to vysvetliť, ale proste učiť tú energiu je niekedy lepšie, aj keď toho človeka milujete, dať do svojho života preč. A hlavne, keď má problémy so závislosťou, alebo stále vidí na každom probléme u seba. A že ja by som len chcela jednu vec odovzdať ľuďom, že veľmi dobre vnímajte, čo vedľa vás stojí a veľmi dobre počúvajte, čo vám ľudia ho rozprávajú. Mám klienta, ktorý stále rozpráva negatíva. A mu hovorím, chceš vedieť pravdu? Že tvoj svet je čierno-biely. Ak nezačneš na sebe prácu, budeš chorý. Ale on je naozaj veľmi chorý, on má problémy s kožou a tak ďalej. Mám ďalšieho klienta, ktorý mi stále rozprával len o tom, ako jednu ženu nemôže získať. A hovorím, pohodi, nechceš vedieť pravdu? Hej, žobreš o lásku. Je tvoje sebavedomie. Začínajte vnímať, čo vám ľudia rozprávajú a hneď prídete na to, koho máte vedľa seba. A neznamená to, že keď ten človek je inak naladený ako vy, že je dobrý alebo zlý. Iba to znamená, že vy presne viete, čo môžete tomu človeku odovzdať alebo čo môžete zase od neho dostať. Pozor, ľudia sú naučení iba dávať. Inak to je slovenské kolektívne nadstavenie, dávanie. A úlohou Slovákov je naučiť sa príjmať. Chlapi to vedia ľahšie ako ženy. Naše ženy vôbec nevedia príjmať. Úplne sebaláska nič, sebahodnota nízka a sebavedomie katastrofálne. A keď sme pri dávaní a príjmaní, čo tá fyzická láska, hej? Lebo aj to už sme dávno rozoberali tuto s jedným z našich, že... Som rada, že o tom rozprávaš. Že muži sú tí, ktorí v podstate dávajú tú energiu tým ženám, ale preberajú z nich nejakú tú ich energiu a že súčasne je to aj nejaká karma a tak ďalej. Tak ako to vnímaš ty? Ako to funguje to funguje medzi mužmi a ženami v sexualite. Poviem, ako to funguje a potom ti poviem, čo sa naozaj dá reálne zažiť. Žena pri milovaní dobíja muža.
Preto muži majú radi a potrebujú veľa žien na to, aby oni rástli. Len zneužívajú tú energiu na svoje ego a nie na povznesenie tej svojej skutočnej sily, ktorú potom majú niekde použiť. To je prvá informácia. Preto častokrát sa stane, že muž, keď príde o nejakú ženu, je z toho hotový, pretože tá žena ho vyživovala. Ale to znamená, že tá žena bola v roli matky. Hej, žena dáva. Matka čo robí? Dáva. Matka nepríjma. Hej? OK. Druhý pohľad je ten, že sexualita je energia, ktorou ľudia veľmi manipulujú. Ak raz zažiješ skutočné spojenie dvoch tiel, dvoch energií, dvoch duší v jedno, už ti je jedno, či to bude iba jedna poloha, alebo dve. Alebo je to na inej úrovni, ako o nejakej šialenej príťažlivosti. Keď žena uprací svoju energiu, alebo muž, sexualita znamená potom úplný orgazmus celú dobu. A nemusí tam byť úplne vyvrcholenie. Ja som to zažila, môžem vám povedať, že je to úžasné. A preto by som si naozaj teraz nevedela predstaviť s hocikým sa milovať. Nejde to. A ľudia sú tak promiskuitní. Vieš? A pre mňa napríklad milovanie kondomy a takéto veci je niečo, čo ja už si neviem do svojho života predstaviť. Ja potrebujem čistého človeka pri mne. No ale ty hovoríš, že žena dobíjala toho chlapa, hej? A ženy vedia veľmi manipulovať so sexuálnou energiou. Ja som napríklad tiež manipulovala so svojou energiou. Áno. No ženy určite sú v tom. Ale aj muži. Napríklad veľmi veľa mužov robí to, že nevedome v ním vytvárajú u mužoch, u ženách závislosť sexuálnu, cez sex. Prečo to viem? Lebo napríklad tým, že som nemala vyriešené svoje ženstvo, tak ja som manipulovala s mužmi, čo sa týka sexualitu. A teraz ja tomu rozprávam to preto, lebo je to úžasné, ten posun, keď na sebe pracujete, čo dokážete zažiť. A vždycky som chcela byť veľmi dominantná pri milovaní. Viete, prečo chcú byť ženy dominantné pri milovaní? Pretože tým pádom kontrolujú toho muža, majú nad ním moc. Ako náhle žena pôjde do role, že je submisívnejšia, sexualite, to je ako keď je samec hore a samička pod ním, tak to funguje v prírode. Úplne inak zrazu tie energie medzi mužom a ženou budú fungovať. No ako by to malo byť po správnosti? Presne takto, že vlastne muž je ten, čo vedie ženu a žena je tá, čo príjma, ale žena dobíja muža. Takže ako náhle muž rastie pri žene, je to pre ňo správna žena. Ako náhle ale má viac žien, znamená, že on je ten, ktorý manipuluje. A to si treba uvedomiť prečo. Aha, on potrebuje rásť a potrebuje ďalší zdroj. To si málo mužov uvedomuje. A viem, že teraz sa možno dotknem veľa žien a veľa mužov, ale tak to funguje. Takže sexualita je naozaj manipulatívna energia a sexualita je najliečivejšia energia. Keď s ňou ženy vedia správne narábať, vedia seba liečiť, svoje dieťa aj svojho muža. A nie je vždycky výsledok mať orgazmus, lebo orgazmus vlastne človeka vyčerpáva. Ale keď to ide na ženu a nechá si to tu vnútri, tak ona je neuveriteľne silná. A môj priateľ sa ma pýtal, že nemala si orgazmus a že ja ho nepotrebujem. Pri tom milovaní ja som bola úplne na takom vrchole celú dobu, že už som orgazmus ani nepotrebovala. Ale o toto bolo pre mňa príjemnejšie, že zostala som tej svojej síly. A on naozaj veľmi rástol napríklad. Takže ani chlapi by nemali mať orgazmus? Môžu a tak samozrejme, akože ono určitým spôsobom, je to príjemné. Je príjemné potom, keď to človeka máš pri sebe, vieš, je tam hormón, oxytocín, šťastie a tak ďalej. A ja len hovorím tie možnosti, ale nech sa páči, muž môže mať orgazmus, veď je to prirodzené, lebo vlastne vďaka nemu sa množíme, nie? A aké by to malo byť správne? Takže správne by mala byť jeden muž, jedna žena, alebo... Takto, každý to máme inak. Pozri sa, poznám mužov, ktorí majú radšej viacej žien. Keď sa pozriem na ich život, tak vidím, že v minulosti bol presne v tej moslimskej a je to pre neho prirodzené, že má viacej žien. Ale teraz už je moslimovia to tak nemajú, lebo ženy oni nemajú peniaze na to, aby mali viacej žien. Musia sa postarať rovnako o každú. Z duchovného hľadiska a môjho mystického hľadiska vám poviem tak, že dve duše sa spoja v jedno a to je posvetný zážitok. Prežila som, zažila som, je to tak. A ty si teda zober z toho, čo ty chceš. Ale naozaj doprajte si to zažiť. Je to o mnoho náplňujúcejšie a krajšie ako jedna jebačka. Určite. Lebo tam to začína, možno aj končí, to vám nič nedá. Možno je to vzrušenie, možno je to práve ten dopamín, na ktorom sme tak závislí, hej. Dopamín aj tak to padne, ale je to iba hra hormónov a to znamená, že vlastne nie ste vo svojom strede. Ten, kto potrebuje porno, nie je vo svojom strede.
Ten, kto potrebuje viac žien alebo viac mužov, nie je vo svojom strede. A čo celibát? No, pozrite sa, naši faréri to aj tak nedávajú. No, nie. Neviem, na toto vám neviem odpovedať, lebo nie som muž a nemala som celibát. Tak niekoľko rokov, takže neviem vám na to odpovedať a tam som sa ešte nedostala. Túto skúsenosť nemám. Správame o svojich vlastných skúsenostiach. No a ešte jedna vec teda ma zaujíma, čo sú miesta sily. My to rozoberáme, že často, že existujú miesta na Zemi, ktoré majú špeciálne vibrácie, špeciálne poslanie. Tak? Či je to tak, hej? Zažila si. Ty si spomínala ten ostrov, na ktorom ste boli? Patmos je taký. Ikaria ostrov je tiež taký. Tam ľudia sa dožívajú nad 100 rokov a úplne tam je úplne vibrácia, aj to ovoce zeleninu, z ktorého oni žijú, je úplne niečo iné. Hej? Napríklad Ikaria, Patmos, veľa takých miest je. Dokonca v Indii sú také niektoré miesta, kde chodili tí majstri do tých jaskyň. Keď ja som šla na miesto Meher Baba, tam som sa s jedným majstrom spoznala, to som úplne nezvládla, sa úplne rozrevala, ja som bola najmladšia. A vtedy som bola dievčatko, ešte keď som cestovala s Nikom a ja som sa rozplakala a hovorím, prečo som sa rozplakala, lebo prvýkrát si nacítila, čo to je naozaj skutočná láska. Ja som to nerozumela vtedy vôbec. A dneska už tomu rozumiem. Aj tam. A v Amerike sú tiež také nádherné miesta. Ale na Slovensku? Na Slovensku stačí, keď idete do hôr. Keď pôjdete do našich hôr, to je masaker. Ale sú rôzne miesta, veď... Oni boli na Velestúre teraz nedaleko. No? Tuto nedaleko, tam chodia aj veľa na také putnické miesto, tam je, bože, ako sa to volá? Marianka. Áno. Marianke je ale také... či to tak je, neviem. Ja si pamätám, keď som napríklad vošla do jaskyne svätého Jána, to ma úplne vystrelilo. To bola nálož energie pre mňa. Úplne to som nikdy nepoznala ešte. Som prišla do tej jaskyne, viete, tam, kde svätý Ján písal to sväté písmo do sveta, tak ja som prišla do tej jaskyne, že musela som dýchať zhlboka, úplne ma to vystrelilo, no ja som cítila, že nie som vo svojom tele, chodila som, nevedela som, pozerám sa z hora, to bol tiež veľmi pekný zážitok. Krásny. A zabrdnem ešte do poslednej témy teda, že čo si myslíš, čo nás čaká v najbližšej dobe, ale v rámci akože globálu? My sme to už rozoberali často, že či hrozí tretia svetová, nehrozí. Ty si myslíš, že kam to pôjde, keď už si mala takéto schopnosti? Ja si myslím, že keby sme začali rozprávať na tom, že či bude alebo nebude tretia svetová vojna, už dáme energiu strachu. Moja message je tá, že keď každý jedinec začne byť za seba zodpovedný, tento svet sa zmení. A keď každý jedinec každý jeden deň urobí niečo dobré, či sa len zadýcha, zamedituje, alebo niečo pekné spraví, náš svet sa celý zmení. Takže ja som zodpovedná za seba a nebudem ti hovoriť na to, či bude tretia svetová vojna, lebo teraz mi to je v tomto momente, mi to je jedno, lebo je to energia, ktorú nechcem vyživovať v sebe. Ale verím, že to vesmír nedopustí, lebo ak sa tak bude diať, neviem, kto všetko to bude, vieš, v tých krajinách. Či budeme súčasťou, nebudeme. Ale Slovensko je pre mňa veľmi bezpečné. I keď sa to tak nezdá, veľmi veľa cudzincov sem chodí, hovorí, že Slovensko je bezpečné. A myslím si, že nás sa to týkať nebude. Naozaj. Toto isté hovorím celý čas, takže sa ja preto smejem, že vy ste nám nič spoločné. Tenerife tam nebude patriť. To je samostatný ostrov existujúci a pár takýchto miest. Myslím, to je pozitívne. Aj tu pozri sa teraz vedľa nás je voľná Ukrajina a Rusi. Zatiaľ to nepociťujeme. Tak, nechajme túto tému. Nechajme. Hej, dobre, takže no, máme skoro hodinku a pol za sebou. Čo ešte odkážeš teda? Ja by som si veľmi prijala, keby Slováci prestali žiť v takom sebaklame a začali troška na sebe pracovať, lebo úplne inak sa zmení tá kvalita každého jedného jedinca, ale potom aj celé naše krajiny. A je to o nás, ako o národe. My sme Slovania. A keby sme to naozaj zvládli a troška skúsili, tá naša politická sféra by sa úplne celá zmenila, lebo my by sme boli takí sily, že by sme tou energiou to celé prevalcovali. Len to jeden jedinec nezachráni. To je proste ako keby kolektívne nadstavenie na všetkých. My sme zodpovední za to, čo sa dneska deje v politike. My sme to dovolili. Dali sme im náš hlas do tej urny. Áno, len vieš, tým, že som mala skúsenosti aj v televízii, ja viem, ako manipulujú s ľuďmi. Čiže dneska si myslíš, že to správne rozhodnutie, za rok prídeš na to, že to nebolo správne rozhodnutie. Treba prestať naozaj pozerať televízor a vyživovať sa takýmito nízkymi energiami. Nikoho to ešte nikam neposunulo. A už vôbec nepozerajte reality show. Je to naozaj... Veľmi to ubližuje ľuďom, tieto show. Veľmi.
Akože v tom najväčšom víťazovi som bola, ale každý jeden, ktorý tam chudol, nikdy nezostal už chudý. Áno? To bolo Keď neschudnem, vyhodia ma. Čo to je za program v hlave? Akože to boli tí... Čo sme s nimi tam chudli, čo sme ich trénovali. No. Keď neschudnem, vyhodia ma. Viete, to také ťažké scenáre, že ani jeden nemohol zostať normálny. Že aj keď si sa s nimi stretla potom, takže že zase sa vrátili späť do tých kolají. Poviem, že bola som šťastná, lebo konečne som ukázala akože aj Slovákom, že to, čo viem najlepšie. Ale na druhej strane som bola smutná z toho, že som nemala ten priestor s nimi aj inak pracovať. Škoda. Ale nevadí, vtedy som možno ani ja ešte nebola tak pripravená. Takže ty si vlastne v podstate trénovala niekoho, hej, aby zhodil svoju váhu. Hej, to boli 2 týmy sme boli. My sme mali tuším 8 alebo 9 ľudí, jeden aj druhý. Týždeň sme s nimi pracovali a potom vždy ich ráno vážili a tým, ktorý najmenej schudol, tak jeden z nich, ten, čo najmenej schudol, vypadol. Tak toto bolo, no. Za jeden týždeň? Ja som mala človeka, ktorý za jeden týždeň schudol 11 kg. Uha. To bolo, inak je to akože americký projekt, ale ja som bola jediná na svete, ktorá sa to dokázala, ale vtedy mi dovolili prvýkrát pracovať s jeho hlavou. A to, keď pracujete s hlavou, hlava dokáže neuveriteľne veľa odpadov, toxínov dať preč. Tá energia niekedy je taká ťažká, že to by ste neverili. Tak dal ma tu 10 niečo za 5 dní dole. Neuveriteľné. Dneska ten chalán má debky. OK. Prečo? Myslíš, že sme mu tam pomohli? Vôbec. Iba ste mu uškodili? Ja si myslím, že pozri, na jednej strane mohol vidieť, aké to je inak papať a inak cvičiť, ale na druhej strane to všetko, čo oni tam prežívali na základe tej váhy a tela, to je ničenie seba hodnoty. Vieš, to je... Nevadí, držíme palce všetkým. Dobre, tak... Nikdy nie je neskoro, nie? Som rád, že si k nám prišla. Ďakujem, a dúfam, že sa ešte zastavíš niekedy. No, ďakujem, že si mi dali pozvanie a prajem vám veľa šťastia s týmito podcastami. Ďakujeme. Takže... Ste pomáhali ľuďom vidieť inak svet, lebo toto v telke nenajdu. Nie, satanír určite nie. No ale my máme práve to založené sa na tomto, na takýchto veciach, že naozaj, že tu sa stretáva veľké množstvo človekov a človekov, to je také zlaté. No áno, lebo aj to sme sa bavili, že aj už je v tom je dezinformácia, skrátka, že nie je to, že človek a sú ľudia. Je proste človek a človekovia a sú ľudia a je ľudina. Čiže to sú v podstate iné formy nastavenia úrovne mentálnej. Takže ľudiny môže byť človek, skrátka, keď sa preberie, tak by som to povedal, áno? Potom sú už iné bytosti medzi nami, ktoré už nie sú ani. Ale je mi to veľmi sympatické, že ste chlapi a presto všetko ste otvorení rôznym takým veciam. Lebo život nás naučil, že proste tento videl všeličo, ja som zažil všeličo proste. No, Peťo myslel ako tento, lebo ho nevidím teraz poriadne tam sa vyvíha. Čiže my vieme, že skrátka tento svet nie je taký, ako nám je hovorené a vieme aj o tom, že je veľa máme zatajovaného a veľa je zmanipulovaného, zmeneného, upraveného a najkrajšie na tom je to, že žijeme v dobe, keď to celé otvára. A my tam pomáhame takýmito tým, lebo je to o tom myslení, o tom nastavení. To je máte tak. Moju podporu. Inak máte moju podporu. Tak ďakujeme. No super, tak dúfam, že teda ešte nám prídeš porozprávať niečo a vyskúšame nejaké ešte ďalšie techniky, cvičenia a podobne, keď to tu budeme mať. Tak samostatne každú jednu tému životnú. To keď naozaj dávame také webináre, tak ľudí to chytá úplne za srdce, že jak je to možné toto a takto. Tam sa hovorí, ako sa vlastne prejavuje ľudstvo alebo samotný človek, ako sa to prejavuje na mentálnej úrovni, ako sa to prejavuje na emočnej úrovni. To je takto všetko prepojené. No. Je to všetko prepojené. Dúfam, že to dobre. Dobre, tak sa ďakujem, chlapci, teda veľmi pekne. Ďakujem. Zdravia. Ahojte. Ahojte.